S topánkami bez, asi bez. Ja som bez. Ja mám pre teba jedno prekvapko, jeden darček, Áno? ktorý si pripravujem na podcast. Ešte ho nemám, Aha. akože in works, Áno? Nejaké zvieratko? ktorým by som ťa chcel, hej, tak bude behať taký škrčo. Je, že delfín. Delfíny sú ale múdre. Fakt? Čiča, no. No. Ale ja mám pre vás, chlapci, darček, keď sme pri darčekoch. Ty máš rád DVDčka? To je prvá vec. A druhá vec, tvoje najväčšie fopa. Tvoje najväčšie fopa, ktoré Ďakujem máš. krásne. Je to Originál. DVDčko originál Pelíšky. Originál. Brutal. To je môj obľúbený Pre teba film. mám veľmi podobné. Ale vlastne Pelišky nie. Nemali dve, chcel som ináč zobrať, Jasné. že by ste sa nehadali. Toto tu, pojmi to ako chceš. Wow. Tak my sme dostali DVDčka. Dedičci. To budeme pozerať a pozerať. Asi hovorím, že aj pre mňa niečo máš. No a tu príde ten ďalší, keďže čo vás spojilo, chlapci? Skúste tak hádať, že... Nás alebo nás? Troch, aj vás troch, aj akože... Aj, bol som tiež pri tom. Kino. Všetci máte odo mňa lístky do kina na vybraný film, kľudne VIP. Wow, číte. Aby ste si konečne to užili nepracovne, ale normálne ako team building. Team building! Ďakujeme. Užijeme si. Začujeme. Extrém. Takže tak. Extrém, áno, my sme sa... To som nečakal. Hej, akože my sme sa teraz poznali v kine, robili sme pre Cinemax videa. Tam sa začala naša cesta spoločná. Písal sa rok 2024, december. Áno. Akože moja s vami skôr. To sme, áno, teraz akože tak ešte sme, akože to je cute, áno, že tak sme sa spoznali vlastne S Emou. s Emou. Viac menej. Akože tak reálne ako ľudia. Áno, sme sa áno, spoznali. že sme chodívali natáčať do kina a nám tam, to bola prvá vec, na ktorej my sme robili pracovne a trebalo nám tam aj nejakú babu, ktorá vedela rozprávať Nejakú na kameru. šarmantnú babu. Šarmantnú babu, áno. Predtým som tam bol chvíľu ja. To je pravda. Aj naraz, hej. Ja chápem, že ste sa vymenili. Akože sa obidvaja prekrásne. Najlepšie video, čo máme so Cinemaxom a vlastne aj ever. Sme tu to takto... Vy to štyria, čo sme To je tu. pravda, to je naše najlepšie video, Má cez 2 milióny čo views. sme kedy vyprodukovali. Nice. Wow. Sme tu. My, keď sa môžeme pochváliť, to neviem, či tebe sme vôbec hovorili, alebo tebe, ale pozvala nás Jojka teraz, ideme na premiéru, predpremiéru Mama ožeň ma, prosím pekne. Mega, to je cool. Hovorili Kino. ti to? Tak to nie. Nie. No hej, napísala mi Jojka, v kine sa bude diať predpremiéra Mama ožeň ma, Wow. 3. teraz, budúci týždeň, takže potom si to zhodnotíme. Poznáš tento formát? Videl si to? S Sledoval si Dominikou, s to? priateľkou sme to teraz pozerali prvýkrát. Ja som nikdy... Počkaj, tam bol Tonko. Čože? Tam bol Tonko a to bol programátor jediný, Andrej. aj programátor Andrej, ale tam bol jediný typek, ktorý keď išiel do Barbera, tak on sa pýtal, že ako sa chcete ostrieť, a on že na zimné alebo na letné obdobie. Iba tieto dve. A ja som to skúšal raz a nedopadlo to dobre, lebo keď som povedal, že na letné obdobie typka ma vyholila do hola, akože na milimeter som povedal. Akože povedal, že na letné obdobie nechal strihať, hej? No akože ja sa trošku toho bojím, aj sme to riešili presne s priateľkou, že či to bude také dobré, aké to bolo vtedy, lebo akože je to brutálne, je to urobené neuveriteľne dobre, akože klobúk dole editorom a produkčným ľuďom, ktorí tam našli ten cast tých ľudí. Ty si videla Mama ožeň ma? Videla. Akože to je taká skupina ľudí. Podľa mňa to môže byť len lepšie. No ja sa trošku bojím, že tým, že už tam je viacero ľudí teraz z toho roku, ktorí sú takí, že venujem sa social media, vieš, tak už to nie je také... Akože tí, čo sa idú oženiť. Hej, fakt. Je tam jeden taký chalan, ktorý vyzerá ako normálny chalan. A to je akože dáčo na mínus, ňom to je bude. veľké mínus, proste normál. Niečo na ňom bude. Normál. Verím Proste- tomu, že ten casting tam fungoval správne a No bude aj mať... tie baby sú také mladšie, vieš, že tam bola vtedy taká pani 40 x No veď to ročná. nebolo aj také, že Martina Sturca. To je... Čo je iné, nie? Ale aj vtedy, aj ona Nie bola Farmer u hral Tonka. na ženu, alebo také ale niečo? áno, a ona bola aj u toho Tonka, 100%. Akože to neviem, ale viem, že títo boli akože tam bola taká ľudka, ako sa volala? Ľudka, tá, čo si múku sypala na... Áno, pani... Drogistka zo Šale. Ale oni minule si iba muži hľadali a teraz už budú aj ženy tam, nie? Dáš, ja som videl niečo také, že to je aká novinka. Áno, hej. Na to som trošku No, takže zvedavý. trošku sa toho boj, ale je to akože, ak to bude
aspoň z polovice také dobré, aké to bolo predtým, tak Budeme to bude brutálne. A mega sa, je to náš prvý takýto, je to naša prvá taká akcia s Karolom, kde nás pozvali. Tak my sa oblečieme pekne, Hej. navoňavkujeme. Teraz som to išla povedať, že tieto trička si. Dúfam, určite. že dáte. No, A nevypereme ich. Nevypraté, už som spocený, či ešte nie? Už začínam. Táto strana je v pohode. Hej, tak už oficiálne tieto trička mesiac nosíme bez toho, aby sme ich vyprali vyše. 5. S tým, epizóda. že vítajte v 5. epizóde Sprchového kútu. Jediného podcastu v Československu, ja si dovolím tvrdiť. Áno. S týmto Teda aj, názvom? jasné, nie, najlepší jediný a tým pádom aj najlepší podcast by v definition, Československu. áno. A moje meno je Peťo. Moje meno je Karol a toto je, Moje meno je Ema. a toto je Čičo, Čau, náš kamarát z východu. Náš host ak toto je prvý podcast, ktorý kedy vidíte, tak Čičo tu nie je každú epizódu, bohužiaľ, alebo chvála Bohu. Chvála Bohu, Myslím si, že do konca podcastu si všetci povieme, že chvála Bohu, ale na začiatku bohužiaľ, hej. Takže hej, plus tieto trička nielen, že neboli vypraté mesiac, ale Ani predtým, nikdy. sú zo sekáča. A Shoutout Ťava Poprad. A neboli nikdy práve. Meno, to je z nejakej firmy a tu je aj meno, že kto ich nosil, asi to isté meno. Asi podal výpoveď a nechal... Max Whistling, no. Skúste ho vyhľadať a poslať mu, že takže díky kámo. Hej no, akože a už ja musím, keď sa môžem priznať, dnes keď som si dával na seba toto tričenko, tak už som to cítil, že už mám sa odžité. Moje ešte je také použiteľné. Áno. Ešte by som si ho zobral aj von. Keď bolo treba. Ešte by si no, cvičiť von. Že? A potom doma celý deň, spať v ňom. Karol má, keď ťa môžem takto expóznúť. Expózni ma. Ja neviem, že Ja to vyvrátim. ako často vyperiete, ale Karol vie tričko akože fakt, že nie. Nie, tak to mi krivdíš. Akože ja to mám tak, že máme 3 práčky na byte a vyperiem to naraz, ako keby, že proste idem pustiť už vtedy, keď už viem, že tieto... Akože oni sú nad nami, byty majú viacej bytov, 3 práčky. Tak to majú práčky. A vlastne to tak vyperieme. A keď už viem, že... Čičo býva v takej obrovskej miestnosti vlastne, s 20 ďalšími ľuďmi. A tej pani hovorím, že teta vychovateľka, celkovo sa to volá detský domov. Čičo je na psychiatrii. A kazia nás tam sladkosťami. Sme radi, teraz Čičo má 2 dní prepustku, tak môže robiť podcast. Jasne, ďakujem. No ja by som začal tým, že ako sme sa s Čičom spoznali. Lebo to je celkom zábavný príbeh, aspoň ja by som povedal, že skôr som Čiča poznal ako ty, nechcem frajeriť. Nie? Trepem? S Peťom skôr. Lebo ja viem, jak som sa ja s Vy Čičom poznal. ste sa Jak som viac skamarátili, Tam ale je my sme taká- sa poznali skôr. Tam je taká pekná príhoda, jak som sa s Čičom skamarátil, tak neviem, či ty si ju pamätáš, ale Skúsim, že zmrzlina? Zmrzlina. neviem, či vôbec ja. Jedni naši kamaráti, dvojičky, pozdravujeme vás, si tak spontánne, keď mali 18 rokov možno, založili zmrzlinový stánok v Poprade, ktorý ale nebol veľmi výnosový, takže museli po zo pár mesiacoch ho zavrieť. Ale zvýšilo sa im strašne veľa kornutkov. Ale ja ešte keď môžem doplniť, javilo sa to ako brutálny biznis. Takže ja som im to zavidel. Predávali to tak, Bolo to skvelé. že kokos, budeme si zoberte, že to proste stojí len pár tisíc a proste z toho každý deň, keď zarobíme toľko a toľko, tak budeme mať na konci leta taký profit, že... Kde to bol vlastne? Skvelá lokačka pri stanici, tam proste frekventované, chodia ľudia hore dole. Airbnbčko, ne? Niekde. Majú tam Airbnbčko. No ale bohužiaľ nevyšlo, museli to uzavrieť a bol som pri uzavierke tohto podniku a zvýšila sa im obrovská škatula kornutkov. Tam mohlo byť kľudne, že 200 až 300 kornutkov. Čakal som viac. A bol som ešte s jedným kamošom, čo chodil som do triedy vtedy a zjednávali sme, že za koľko nám ich predajú. A mari sami, že sme to zjednali, že sme tú škatulu 200 kornutkov zobrali za 10 eur. S Mircom? S Mircom. Takže mali sme proste obrovskú škatulu, strašne veľa kornutkov a keďže sme boli, akože sme si delili tieto kornutky, tak najlepšie riešenie bolo, že ich odložíme v našej skrínke v škole. Áno. A to boli také komunitné skrinky. Boli komunitné, áno, také My veľké, sme nemali že proste... také, že každý mal svoju Ale v jednej bolo 6 ľudí, nie 6, 10. Čo 6? 10 ľudí. No a tam sme proste celú tú skrinku zabrali obrovskou krabicou, ľudia neboli radi, tak ale bohužiaľ. No a z toho vznikol krásny zvyk, že ľudí, čo sme poznali po škole, tak cez veľkú prestávku začal som brať s Mircom a vždy sme si robili tam tie kolečka po chodbe a mali sme vždy v ruke kornutok a sme sa prechádzali. No a hej, čím ďalej ľudia si to začali všímať, začali sme pozývať ľudí na kornutky. Ale na kornutky bez... Bol aj špeciálny event, to myslím, že boli to boli To bol štvrtky. ten môj špeciálny event. Viem, že bol event, neviem, kto ho spravil, ale boli špeciálne štvrtky, kedy máme problém. Nie.
Ja len paranoja, že všetko nahráva. Boli Sorry. špeciálne štvrtky, kedy niekto išiel ráno pred školou kúpiť To som zmrzlinu bol i ja. a lyžicu, bol to asi Čičo. Neviem, či je áno, Ríšo, to chodil nebol, som- niečo s Ríšom mám ešte v Môže hlave. byť, ale chodil som tam 100%. S lyžicou? presne toto, no. A sme skombinovali toto tu, že my sme dodali kornútky, niekto dodal zmrzlinu a pri našej skrinke sa teda čapovala zmrzlina do kornútkov. Wow. Zadarmo. Ale ja tým chcem, áno, zadarmo. Ja som ju platil, Bezplatne. čiže akože ja som si už platil od začiatku, odkedy sa poznáme priateľstvo s Karolom. Áno. To je na No a tom takto vtipné. sme sa vlastne my s Čičom skamarátili cez A to bol kornútky. ktorý ročník na Ja som bol, myslím, že tretiak, Čičo bol prvák. Aha, že si akurát došiel tam, hej. Áno, a tak sme sa nejak spriatelili a odtedy sa s Čičom, ja pamätám, že sa odtedy s ním A bavím. ty si býval na Intraku, nie? Hej, ja som bol v Poprade na Intraku, mega super to bolo. To, je, Keď máš a 15 to ma rokov. vždy zaujímalo, že, lebo neviem, či sme sa o tom niekedy tak akože dlhšie bavili, lebo mne to príde šialené, akože na jednu stranu v dobrom, na druhú stranu akože na Intraku na strednej nie je to, že brutálny formatívny zážitok, že strašne ťa to, že nie sú tam ľudia, ktorí sú na Intrakoch, nie sú takí viacej akože nie zlí, ale taký nechytám. akože Chápem už. taký drsný, taký... Tam bol Životom problém. Bez rodičov. Hej, bez rodičov. Môžu robiť, No však čo ten chcú. detský domov je teraz pre mňa ďalej iba. Ale taký kuredný. Nie, vieš čo, závisí, lebo tým, že bolo v Poprade veľa škôl a jeden internát, tak povedzme si, boli tam ostrejšie ceruzky v peračníku aj menej ostrejšie ceruzky v peračníku na tom jednom intraku. Ty si bol ktorá? Nemal som strojátko, takže si domyslíš. Si No bol a pero. hej, a bolo to super, akože život na intraku doteraz si na to pamätáme fakt aj čo sa týka, že nás nejako nepucovali, že nepredstavujte si, že to bola vojna, ale akože musel si niečo dodržiavať a dalo No sa. ale musel si niečo dodržiavať? Musel si. Nevedel si to vždy, keď si chcel obísť? Ja áno, ti poviem aj taký príklad, mali sme každý štvrtok, sme mali proste upratať izbu. A jediné, čo kontrolovali, sme zistili, hej, už mali sme 15 rokov, že jediné, čo oni kontrolujú, je, že či je mokrá podlaha. Ale im to bolo, ale im to fakt, že bolo jedno, že či je tá podlaha mokrá, alebo nie. Oni nepozerajú, že kurník, ale vzadu sú akože chuchmáče prachu. Okay. Ale tomu ja úplne chápem, lebo ja tak umývam podlahu, že keď je podlaha mokrá, tak je umytá. A my sme vtedy mali, ja som povedal, že ja, Cedric a Denis, hej, Cedric a Denisa vy poznáte, ja poviem ich mená, to sú tiež akože moji spolužiaci. Pozdravujeme. A teraz, pozdravujeme, hej, aj mami, čau. A my sme to robili jednoducho, že sme si hovorili vtipy a pili sme vodu a vlastne, keď bol veľmi vtipný vtip, tak sa tá voda vyplúvala. A tesne, ako sme videli, že už je celkom mokro, tak sme zavolali tú vedúcu, že poďte pozrieť, práve sme umyli. Ona tak došla, že super chlapci, akože vybavené, tak to sme museli robiť a mali sme, že večierku a keď... No a tá sa dodržiavala, lebo To to ma mám zaujíma. pocit, že No a večierky sa nikdy nedodržiavali. Tam bol veľký problém, bolo, že my sme museli prísť o 4:00 na internát a potom sa učiť. So Cedricom sme... O 16:00. O 16:00. Zo školy si musel prísť, ako mohol si, keď si niečo potreboval, musel si to nejako dopredu dať vedieť alebo podobne. O štvrtej si štvrtej. musel Ale to prísť. neexistuje, že niekto Áno, no dodržiava. práve, že dosť to sa práve, že dodržiavalo. Jasné, však máš 15, Extrémne. nie si taký frajer, keď Áno. máš 15. Ale bol len taký, aký mal 19. Áno, no akože, ale problém bol u nás, že my už v 15 rokoch sme so Cedricom dosť na to srali. A tam už vznikali také veci, že to bolo veľmi zle, že akože my sa čudujeme, jak nám to doteraz prechádzalo s tým Cedricom. A hlavne, čo bolo také, že stalo sa, že prišli sme podguražení alkoholom. A akože raz sa nám stalo tak, tu môžem povedať, že došli sme podguražení alkoholom a chcel nás vedúci vytrestať. A Cedric bol tak opitý, že on sa v kuse hlásil a neviem čo chcel, že nedonesiete dragery, ja chcem vedieť, koľko mám. A potom raz sme srandu z neho, no hej. a čo bolo ešte vtipnejšie, že oni nechceli volať mamám, hej, až keď bolo veľmi zle, alebo rodičom, že Jasné. ututlené. Neboli snitches. Lebo tak. majú z toho aj oni potom asi Presne, a ide cez že 4. oni sú nezodpovední, že to nezvládli. Tak. Hej. A proste mohlo by to ísť na nejaké vyššie miesta, Jasné. nechceš proste. A raz, akože to bol v ten ešte, ak Cedric sa pýtal, tak v ten večer, Áno. to sme, neviem, či neoslovali aj nejaké maturity, alebo takto, že sme boli aj starší. A ten vychovateľ, on bol taký veľmi kresťansky založený, že chlapci, a vaše mami vedia o tom, že vy sa takto opíjate? A Denis suverene zobral telefon, zavolal mame a povedal, čau mami, som mega opitý. A ty si iba počul, ako stade sa ozval krík a Denis dával takto telefon, zavrel a hovorí, už vie. A druhý typek odišiel z izby. A nás nechal tak. Takže hej, a Intrak akože super, všetko malo proste, hlavu aj petu na tom Intraku. My sme dokonca boli, že rekonštrukcia internátu, a to musím povedať, to je mega vtipné. No. Na Intraku, Intrak v Poprade bol celý obložený kachličkami, keď si pamätáte. Nie som tam Nepamätám. žil. Dobre, bol Ale akože obložený zvnútra či kachličkami zvonka.
také malé kachličky, okej. jak fasáda bola z tohto. Okay. Išlo sa zatepľovať, všetky kachličky dole. A takto. No len akože debili, keď dávali dole kachličky s nejakou tou Nejakým vrtáčkou, túlom. nejakým túlom, Zbíjačkou možno. zbíjačkou, zo 7. poschodia, poviem príklad, tak oni, bolo 7 okien pod tebou, hej, a veľa. A teraz nič, ty tak proste sedíš a nič, že diera v okne. Kachlička. No a to už bol problém, oni si pamätám doteraz aj, akože okolo 30 okien sa rozbilo proste pri tom. A čo bolo vtipnejšie, ja som bol na izbe, vtedy som bol nejaký taký chorý, alebo som oddychoval. A z ničoho nič cítim, že počul si stále vrtanie a podobne, ale ja som z ničoho nič počul to vrtanie veľmi blízko. A čo bolo horšie, že cítil som aj zimu. Lebo oni keď zatepľovali a dávali tie hmoždinky, bola, že taká stena, asi taký vrták, vieš. Jak dlho trvala táto zima asi? Dlho. Kým zateplujú? Veľmi dlho. Že také zateplovanie štátneho podniku môže trvať nejakú dobu. Akože také veci sme mali, musím určite povedať, že... Musíš. Musím, že radiátory keď nefungovali, tak teplá sprcha na bunke a sa vytapalo tak, že tá pára vlastne, aby nám teplovala. To je dosť dobre. To bola prvá. Brutál. Bazén sme mali dokonca aj na tomto. Čo sa týka napríklad nejakých návštev No. na intraku. To, akože medzi, že ženy, muži, čo my sme bývali, my sme boli oddelení po schodiami, to sa dalo. To sa aj prespať dalo. Takže medzi tými, čo bývali na intraku. Hej. Ale Aj ženy, muži? akože dalo sa. Všetko. Akože Tak prišiel tam niekto skontrolovať večer, predtým, večer ak si išiel spať? došli, ale doslova, že keď typek sa skryl do skrine za skriňou, alebo si ho zakryl perinou, tak ten typek bol tak hlúpy, že... Tak hlúpy, no tak... hlúpy, on vedel, chce on vedel. A chce sa ti kontrolovať zase Áno. detálne Tam 500. Akože áno, viacej prvákov, keby to vieš, to je Jasné, akože... áno, no čím keď máš si 18 je mladší, to iné, ako keď máš 15 čerstvo. je to také, že bu a Hej. proste už ne bu. Ty si ma pamätáš, keď si donesla prvýkrát frajera domov? Keď sme pri nosení domov. Návštevy. Tohoto, ale... Hociakého. Prvýkrát v živote, keď si frajera donesla domov. Že aký to bol pre teba pocit? Bolo to tak, že večer alebo na nejakú akciu? Strašne stresujúci. Že akože večer si ho doniesla alebo na nejakú akciu, nejaký spoločný obed? Alebo niečo také? Nie, to bolo iba vyslovene, že domov proste. Ne, že došiel to nebola proste k nejaká tebe. akcia, oslava, ale proste iba došiel ku mňa. Ale bolo to pre mňa strašne stresujúce, lebo ja som mala svojho prvého frajera v 15. Fú, ja som čakal v 5, to by bolo vtipnejšie. Ale takého reálneho. Čo by to bolo vtipnejšie? Takže reálnejšieho už. Takže strašne som bola ešte taká krpatá celkom, takže mi to bolo také celkovo také divné, ale akože dopadlo to fajn. Len ten frajer prvý, on sa celkom akože hambil, on sa nerad rozprával, takže akože dopadlo to tak všelijako za mňa. No, že či si nebola trošku zahambená, vieš, lebo presne, keď sa hambí ešte aj frajer, tak či si nebola taká, že či ti to potom nedalo späť taký ik, že došiel ten frajer, bol taký, že no, dobrý deň, dobrý. A že si z toho neostala taká, že uf. No, akože ostala. Hej, Lebo že? tak moja mama, ona sa všeobecne, že mega rada rozpráva, aj takto, Okay. takže... A pre ňu to bolo dosť také už, že... No. Okay. To Ale nešlo potom už to bolo proste. fajn, len prvé, druhé, tak kým sa ten človek oťuká. A No, ty si mal nejakú večerku niekedy? Akože ja som mával tak, že do 10. som musel byť doma, kým som mal 18. Aha. A odtedy to bolo také, že mohol by si do polnoci prísť. OK. Ale do 10. som musel byť vždy. Ale bol si aj po 18 si bol taký, že no Akože, dobre, už mi to... Áno, akože bol som taký, ale tak pozri, ja rozumiem tomu zase. Pozri, Jasné. báli sa o mňa rodičia. Si mladé dievča. Som mladé dievča, deje sa hocičo na svete, Áno. po Prade. Jasné. Ty, Peťko, mal si také vychádzky? Ja som záležal, či som bol u otca alebo u mami, ako dieťa z rozvedenej rodiny. To je. Veľmi záležalo na tom, že či som bol u otca alebo u mami. U mami to bolo vždy také voľnejšie, že tam to bolo také, že neriešila to. Inak je to zaujímavé, tak mať to takto akože z dvoch perspektív, že u mami pohodička, jasné, veríme si, len mi zavolaj, čekneme sa spolu. A u otca proste o 8, keď už si von, už je zlé. Ale bavíme sa, aké vekové rozhranie, vieš? Kým som nešiel na výšku. Okay. Že Poprad. Hej, že to znamená, že do 19, hej, povedzme. Že tá 18 nebola magická Vôbec. Ani pre otca vôbec, že by to uvoľnil nejako viac a pre mamu tým, že sme mali to tak voľnejšie nastavené už aj predtým, tak tiež vôbec. A podľa mňa tá voľnejšia cesta je lepšia, lebo myslím si, že keby som to mal striktne zakazované, tak by som to viacej vyhľadával. Ale ja som minimálne chodil von, nejako tak, že dlho. A nepotreboval som si nič tam dokazovať potom, lebo proste vedel som, že doma mám tú dôveru a že doma mám tú možnosť na to, že
normálne úprimne povedať, že kde som, byť vyčilovaný a hoci kedy ísť, hoci kde. Keď sme mali, ešte posledná vec, že keď sme mali kokos 15-16, tak sme chodili do Česka na Spartan Racy stanovať a proste mohol som ísť a bolo to akože mega nice. Tak ale to možno súvisí aj s tým, že si bol akože dobré dieťa v rámci týchto možností, že si nevyvádzal, že možno, že keby, že si trošku viac čertík, vieš, že Ja si myslím, že my by sme boli opaky tak napríklad keby na si mal škole. také voľno, tak to by ti práve, že možno neprospelo, lebo je veľa podľa mňa takých vagamundov, ktorým toto voľno až tak neprospelo a taká striktná ruka by im vedela pomôcť. Ja by som povedal, že čo je skôr, či sliepka alebo vajce. Vieš, že či nie je To skôr... podľa mňa súvisí už potom s výchovou, to už tam, vieš... Nature, všetko, nurture, vieš, už tam jedno s sa druhým, no. mieša. No. Nie, to je Hej. ťažko povedať. To je ťažko povedať. Ty si až kým si šiel na vysokú, stredal rodičov oboch? Stredal som rodičov, že sa šiel na vysoko. Fakt? No, na víkendy som zvykol byť u otca, takže... Stále sa bavíme o obývaní? Okay. Nie, že kto okojil? A ty, Ema? No ja som tiež z rozvedenej rodiny, ale tak ja som to mala viac menej aj tak, či tak, že som bola viac u mami ako u otca. Áno, áno. A s mamou som to mala nastavené asi tak, že ona samozrejme bola v určitých veciach prísnejšia, ale bola taká, že dôverovala mi a vždy sa s ňou dalo nejakým spôsobom dohodnúť. Takže proste podľa toho, že kde som išla, či na oslavu alebo len tak von, ja som jej proste povedala, že dobre mama, že teraz možno prídem trošku neskôr, lebo toto a toto. A proste pochopila to, len som sa jej musela vždycky ozývať. Hej, že napísať jej, alebo proste hocičo, aby Čo je fér, čo je podľa mňa akože veľmi fér, áno. Takže asi nejako takto, no. A nikdy som nebola nejaká, že by som robila nejakú zlobu alebo čo. A podľa mňa aj vďaka tomu, že mi to ako keby povolovala, že bola taká, že dôverovala mi. Tak. Možno tak rýchlo switchol tému. Ja som išiel tiež switchnúť tému. Keď máš rýchlu, tak daj. Ja idem na hlavnú tému. Jasné, mne pred natáčaním prišiel len taký mail. OK. Tam už by som chcel pochváliť jeho vizuál, to tam kľudne pridaj teraz, že jak to vyzeralo. Tak to vyzeral ten mail a opíš ho pre audio onlys. Je to také hieroglyfy, no je to písmo ani azbuka, ani naše cyrilika, či nie? Arabské. Čísla. Ani klasické písmená. No si kverty. Tak využil som prekladovú funkciu telefónu, to môj telefón to má, že sa to dá preložiť. A teda prišiel mi mail z Gruzínska, kde teda mám nejaký ten apartmán. A v jednej našej budove mal sa tento apartmán pôvodne dostávať, to bol myslím, že kvartál 3 alebo kvartál 4 2025. A už si tam mal aj teraz ísť v januári. V januári som tam mal aj ísť s jedným pánom prevzať apartmán, že teda už akože s jedným Slovákom, ktorý tiež tam nakúpil apartmány, tak som mal to ísť prevzať, volal ma. No a teraz mi prišiel mail, že prosím pekne, kvôli bezpečnosti a zlepšeniu služieb sa presúva dokončenie výstavby na 28. novembra 2027. Takže tak nenapadne to posunuli o 2 roky. S tým, že ja už v januári som si tam skoro išiel zaletieť do Gruzínska. Presvedčala aj Čisto mňa. kvôli tomu Ja na to otočku, aby som to šiel prevziať. A teraz mi proste prišiel mail, že dostávajú to o 2 roky. Nice. Aj že menia nejaké, bolo tu, som si to summarizoval v AI-ku, že menia nejaké architektonické riešenia, technické administratívne procesy a optimalizujú infraštruktúru. To bol prvý delay toto, či už sa to delilo predtým? Toto už je druhý delay. Toto A už je druhý delay, tam aj v zmluve dokonca sú nejaké penále, čo oni majú, ale Boh vie. Ale určite si to odargumentovali tak, že to bolo nutné na to, aby to urobili. Sa budú aj zasúvky urobiť. Neviem, no budem určite s nimi komunikovať. Je tam napísané, že budú to individuálne riešiť s každým. Tak skúsim sa s nimi nejako skontaktovať. A o tom druhom našom nemáme ani informácie. O tom máme informácie, len o tom napíšem. Ale akože pokiaľ viem, ešte ho stále stavajú. Čo o tom napíšeš? Napíšem im, že čo je, jak na tom je, lebo dlhšie som sa už neinformoval ja. Ale na fotke ja sledujem, akože mám ich profil folnutý a už to vyzerá to ako budova. Je to už, stojí to tam. Congratulations. Stojí to tam. Ajko vie dneska veci robiť ináč. Akože, kedy tam nie si. Áno. Takže taká rýchla súka, že Nice. taký pekný mail mi prišiel, potešujúci. Ďakujeme. Keď už si pri tom Gruzínsku, Karol, a pri tých takých krajinách a tak to, čo nás najviac stmelilo, spojilo, ako trojicu by som povedal, je cestovanie do krajín, do ktorých sa úplne cestovať ľuďom nechce. Lebo v podstate to bolo 3 roky, 2023 sme šli prvýkrát. Nie, 22. Akože prvé bolo Nemecko. No nice, áno. 22 bolo Rumunsko, 23 bolo Moldavsko. OK. Áno, máš pravdu. Áno. Čiže nám sa páči taká idea a zatiaľ sme to robili, bohužiaľ, lebo sme boli mladí študenti, sme to robili len v blízkej lokácii pri nás, v Európe.
A nám sa páči nechodiť na dovolenky niekde tak okúkane. Nebola dovolenka, to je taký skôr výlet, Výlet. zájazd. Výlet, ale človek si tam oddychne jak na dovolenke. Ale chodiť na miesta, kde ten turizmus je fakt, že minimálny. Lebo aj také tie, hej, že napríklad ísť do Thajska, to je turistická lokácia, Áno, hej. určite. Ale ísť do Rumunska, ísť do Moldavska, čo sú dve krajiny, v ktorých sme boli spoločne 2 roky po sebe, to teda turistická destinácia úplne nie je. Hej, a tak sme vlastne, k tomuto chcem mám takých pár malých Jasné. topikov k tomu. V Rumunsku, hej, idem tak chronologicky, ako to na nás vplývalo, išli sme autom. Nie? Do Rumunska sme šli lietadlom. Do Moldavska sme šli. Do Moldavska, To bolo to Moldavska pekné. Do Rumunska sme šli autom, prišli sme tam na letisko, pristali sme a išli sme autobusom asi 45 minút z letiska, tam, kde sme bývali, do centra. To bolo v Bukurešti, Bukurešti, nie? Áno. A neviem, či si na to pamätáte, ale môj prvý zážitok hneď z Rumunska bol to, že všade boli káble. Všade. Áno. Všade boli, ale keď ste tam nikto neboli nikdy, tak si poviete, že Ja mám, čo to znamená, že čo to znamená, že všade boli káble? Ale to bolo, že všade, kde si šiel, bolo 130 káblov v jednej obrovskej guči a ťahala sa vonku. Nebolo to, že nejak pekne dokopy spojené, to proste vyselo jedno cez druhé. Jeden cez druhý, hore, dole a jednoducho káblová infraštruktúra brutál a druhá vec boli klimy. Lebo klimy tam boli evidentne akože väčšinou najlacnejšie, najlepšie klimy, aké si mohol si predstaviť. To znamená, že keď si prechádzal popri budovách, tak na teba kvapalo. A boli sme takí, najskôr sme tomu nechápali, ale išli sme... Prší, neprší, čo to? Modrá obloha, modrá obloha a furt nám dačo padalo na hlavu. A eventuálne, akože už sme na to potom prišli, na ten pattern, že to bolo kvôli tomu, že, lebo všade tam boli klímy, ale také fakt, že domontované, svojpomocne. A všetky boli iné, to bolo fascinujúce, že proste, to nebolo, že proste jedna budova má konzistentné klímy, to proste každá vyzerala iná veľkosť, iná farba. Ale všetky klímy boli iné, a čo bolo rovnaké, všade boli rovnaké auta. Biele Dacie. Áno. A to bolo šialené. Toľko bielých, ten istý model, tá istá farba, to isté auto. Ešte aj výbava podľa mňa vo vnútri, že rovnaká. Akože každé štvrté auto bola proste tá jedna biela Dacia. Ale to je krásny To je patriotizmus, vieš, lebo je toľko Škodoviek v Česku? No. Neviem, no, podľa mňa. Ale nie, dobre, možno Škodoviek Global, Hej, ale tam bol jeden typ, no. ale to bolo model. jedno auto. Áno, to bolo, že Najlacnejšia výbava, biela, vieš, farba, že ani metalizu nemusíš ešte platiť. také čierne kľúčky. Áno. A to naozaj, že vedel si na parkovisku vidieť 4 vedľa seba takto zaparkované a to si povie, že čo, tu je nejaká akcia, ale nie, proste každé parkovisko bolo také isté. Brutál. To bol ten moment, čo sme si požičiavali auto, mali sme objednaný nejaký Fiat alebo čo to bolo a na mieste nám povedali, že nám to upgradeli, že nám dajú lepšie auto bez príplatku a dostali sme bielu Daciu. Nie. Ty si sa ešte počkáme na tú bielu Daciu. A my sme si ju poprosili? My sme si ju Alebo poprosili. Kvôli tomu, lebo sme sa báli, že nám ukradnú auto, ak bude iné ako tá biela Dacia. Áno, lebo sme šli na vidiek tým autom. Áno. A sme čakali dlhšie, no ja si pamätám v tom. Lebo sme potrebovali proste splynúť čo najviac z lokálca. Áno, to bola taká špeciálna požiadavka, že mimochodom, vedeli by ste nám dať takú bielu Daciu, ak tu sú všetky auta na to. No, čiže to bola druhá vec. A tretia vec boli ešte, že toľko cementu v jednom meste ako v Bukurešti. To akože New York Concrete Jungle sa môže strčiť. Áno. Lebo to bol parkoviskový raj. To proste, to jeden taký výhľad, keď si pamätáte pri tom obrovskom paláci. Bol tam taký palác akože v centre Bukurešti. To je parlament. Tá najväčšia budova, nie? Niečo, najväčšia budova administratívna. Čo sa týka masy, že to má vlastnú klímu nejakú, také niečo tam bolo, nie? To je šialené, hej. My sme Akože boli internú. v tým Čaučeskovom dome. Áno. A proste tam bolo také parkovisko v centre toho prázdne. A veľké. Ale že kokos, kam zrak dovidel, tak bolo parkovisko. No. A strašne veľa odpadkov, to ja ešte si na to spomínam. Odpadky boli aj medzi. V centre, proste v meste si mal proste odpadkový kôš a pod ním bola taká proste kopa obrovská smeti. A odpadkový koš bol niekedy, že prázdny a okolo bol veľa. Aj to sa stávalo. A holuby okolo toho. Ktoré to žrali. No tak pozri, keby taký si bol holub a máš tam proste taký raj. Tak sa parím. Parim. Tak akože brutál. Takže, Pária sa holuby tak, že sa preskakujú? Alebo to mám v hlave strašne zle? akože, Mám v hlave proste, lebo som videl, že holuby sa vedia tak preskakovať.
To som Nikto? životne nevidel. Nikto ma nemá? Nie, počkaj, to funguje tak dáma, keď hráš. Je to niečo také. To si milíš. No dobre, tak blbosť, tak ja si to naštudujem do budúcna. Do budúceho podcastu. Lebo mám v hlave, že holubí dáčo s preskakovaním. Okay. OK, Necháme to, som to tak. to je nejaký Vôbec. mating rituál by tam mal byť, hej? No, niečo také, ale neviem. No a my sme šli potom na vidiek, hej? Vrátim sa OK, k tomu. na to som si nevedel. To sme šli do Brašova, myslím, že. A tam bol po ceste bol Drakulov hrad, v tom sme boli, ktorý bol akože dosť biedný. Najväčšie sklamanie. ever. Najväčšie, určite. To súhlasím, ale to bolo, že my sme tam došli, keď si pamätáte, a tam bolo, že máme takú fotku všetci v takom okienku a vlastne nič, ja si viac ani nepamätám, že som dačo videl, čítal, lebo to bolo... No lebo tí vyjebaní Habsburgovci to boli? Opravte ma? Ja, že moje meno chceš, Neviem. potom pridám nám Habsburgovci. povedať. Prerábali tam ten hrad. Lebo to bol problém, že ak Drákulov hrad, tak si predstavíte, že... Wow. Nevieš, Mystery. A to bolo, že krásna horka. A to bolo, že... To bolo, že biele... krásna horka pred toným spálením alebo po spálení? Chceš povedať svoj statement? To nie je môj statement, to som videl na internete a ja s tým dokonca nesúhlasím, ale videl som niekde, že krásna hôrka, to jak horelo, že to je taký 9/11 slovenský. Ale ja poviem rovno aj prečo s tým nesúhlasím. Lebo 9/11 vo mne evokuje niečo, že proste nejaká externá sila nám spravila zle. A krásnu hôrku, keď neviem, kto ju podpálil. Nemyslím si, že Hej, nejaká... to ju podpálil cigán. Sorry. Tak potom to asi môžeme sedieť. Tak bola to nejaká externá moc. Bola to externá moc, aj nazvem to externá moc. Dobre, tak teda potom statement, že krásna hôrka, jej spálenie, sedí. No a, Napadli nás. a bol to slotov inside job. Ale v skutočnosti, že? Nice. Dosť dobre. Podplatil cigánov. No a teda ešte k tomu Drakulovu hradu, akože fakt to bolo, akože ja som z toho bol sklamaný jak dielo, lebo tešil som sa vtedy, akorát vychádzala, myslím, že seriál Castlevania, brutál proste, akože Dracula, Dracula éra som bol. A normálne bratislavský hrad, biely zvonku, znútra prerobené, lebo tam tí Habsburgovci hajzli, myslím, rád by som to fakt čekol, bývali reálne. To znamená, že oni si to z toho urobili proste chill place. Čo tam predtým myslíš, že boli samé hrobky a tieto rakvy? Myslím si, že minimálne to vnútro nebolo vymaľované takéto biele steny. No hej, akože, a také to bolo presne, Akože, lebo bola tam taká časť, také schodisko, keď si pamätáte, ktoré malo tie staré kamene A ešte. to bolo nízke, nie? A Čo také, nízke, áno. Čiže to bolo kedysi také, no však jak sa to stalo? Nerobili s omietkou predtým. Jasné. Vieš. Typek si povedal, že lepidlo dám tam potom. A ešte si pamätám na to Rumunsko, čo tam bola halus, že tam normálne po cestách, veľkých prúdovkách jazdili koče s koňami. Nie, a kravy. A kravy. Kravy, ale kravy, takže to tiež môže ísť také videjko tu. Ale to je halus, že proste no, ten Rumunsko je EU, pokiaľ sa nemýlim, a že tam Jasne. proste A idú... boli aj značky, že Pozor kravy. kravy normálne, ak máš jelene, tak pozor akože kravy. To bolo super. A to je inak sranda, lebo by si povedal, že to je také, že súdiš knihu podľa obalu, vieš? Že by si povedal, že predtým, než by som tam šiel, som bol taký, že ľudia, to určite nebude také. To seba hovorí. Že to není také, to Veď není aj také, o Bratislave vedia vraveť, že je Áno, hnusná. veď presne, veď keď Hej. si pozrieš Eurotrip film, No, áno. A vieš, Bratislava tam je a opísaná Bratislava, akože... tam je Luník 9, hej, akože je Bratislava a proste, že za euro si vedel si kúpiť akože najluxusnejší hotel treatment a neviem čo, tak som si povedal, že to bude aj to Rumunsko, ale akože fakt to bolo brutál. Bolo to. Ale boli sme aj v pekných miestach v Rumunsku, slušne. Jasaj je tu reštika v Bratislave. Jasaj. Taký sidequest, keď si pamätáte. Karol zbieral bakalárky. Cool. A tak to sa ťahalo dlhšie, to nebolo iba Rumunsko, a tam to možno začalo. A tam to vymerkali. To bol vlastne taký môj sidequest, že v každej Tiež by mohli tu reštike, byť fotky potom. v každej reštike, Áno. v ktorej som bol, tak oni bločky dávajú veľa do takých tých knížočiek, pekne. Ale krásnych, Kde máš? rozlanitých. Že tam to akože na Slovensku nie je taká kultúra. Na Slovensku by to maximálne do papiera dajú, alebo také niečo, tam to bolo normálne, že kožené obaly na... Aj také, že ornamentové, ktoré drevené boli, akože niektoré. wow. Áno, a môj challenge bol proste akože turista, ktorý nevedel, ako to funguje, tak som si túto vec vždycky zobral so sebou, tak kde som sa odfotil pred tou reštikou, tak som sa odfotil, bakalárku sme to volali a
Mám ich aj tu niekde. Áno, ja som ich Pri videl. sťahovaní som ich pomaly strátil niekde. Nie, ja som ich minule videl, Áno? že si ich mal, hej, preto som si na to spomenul. Keď je na lebo- fotkách, máme všetky poriadne. No ako je to, je ich tam 10, 11, 12, Určite, akože je to 15 ich tam také bude. číslo, že... Áno, áno, áno. A to bolo iba tak, že sme boli v tej reštike, zaplatilo sa a Karol, ideme, rýchlo, rýchlo. Stojte, ideme. A potom No, sa ale našla pekná budova pred ňou. Doteraz sú v nich tie bločky, takže keď na budúce tam pôjdeme, vieme si porovnať, že či zdražili, nezdražili. Typnem si zdražili. Máte ešte niečo k Rumunsku? Také nejaké vaše highlighty, že čo sa vám tam také... Pre mňa highlight už bol Moldavsko, Rumunsko bola príprava na Moldavsko. OK. Ja ešte poslednú vec, čo mám v Rumunsku, je šoferovanie, ak si pamätáte. A raz sme sa tam skoro zabili na kruhovom objazde. Nie, to bolo, hej, to bolo To vtedy. bolo Rumunsko, Áno, to bolo to bolo Rumunsko a Rumunsko. ešte bolo, že Karol sa tváril, že nám zhodí na auto. Ale to je mega vtipné. Kľudne, to môže. povedzte, keď... Tak ja poviem asi tak, že v tom Rumunsku akože ľudia jazdia random dosť, aj na kruháčoch a podobne. A Karol prišiel s nápadom, že ja zastavím auto, dám jednotku a proste nebude dávať plyn a akože mu zdochne a tvárime sa, že proste nefunguje auto alebo že nejde naštartovať a podobne. Zdochyňalo mi, no. Povedal, že to boli jeho senci to vyskúšať, keď môžem si to... A teraz, my sme boli, to bol v Brašove presne, Áno. sme Na kruháči. boli na kruháči, zablokovali sme Frekventovanom. dosť ten kruháč. Bol to Frekventovaný kruháč, v povedal. centre mesta by som to aj nazval, že to bolo. A teraz Karol zastavil to auto, my sme stali a teraz prvýkrát, druhýkrát, za nami sa už pomaly tá kolóna. Hadík sa začal otvoriť. A v ten moment Karol vystúpil z auta, Ja otvoril som tak trošku kapotu, pobúchal pomaly, bol som nervózny. pobúchal prvý po kapote, naspäť sa Veľmi chcem vrátil. počať, auto fungovalo v poriadku. Tak ale stlačil som výstražný trojuholník, otvoril som kapotu, vyšiel som, pozrel som to na to, robil som sa, že som nervózny. Zatiaľ, akože ja takéto momenty neviem zvládať. A to, že to bolo už tak v kruháči, že proste aj tí, čo išli do kruháča, aj tí, čo boli v kruháči, proste stáli. A ja tam proste pred otvorenou kapotou pozerám sa do auta, búcham tam potom, neviem, čo robím. Trošku som to natiahol, bolo to tak možno Akože to sa To tiahlo. bola. 20 sekúnd som tam možno ostal vonku. Možno. No a potom sa zavrela kapota. A už to šlo, vďaka Bohu. A Vlastne Karol opravil. Takže opravil som to a mohli sme ísť ďalej. Hej. Takže toľko k Rumunsku, no, zážitok. A rok Hej. na to sme si povedali, že dobre, tak ideme to trošku vygradovať a ideme to. A to bolo na tomto pekné, že neboli tam žiadne lety. Neviem, či bola korona vtedy aj, ale neboli žiadne Boli lety. zavreté letiska. Tak sme si povedali, pozreli sme si Google Maps a šli sme tam teda autom. A to si doteraz ja pamätám, že keď som toto ja povedal doma môjmu otcovi, že my ideme cez Rumunsko do Moldavska, a to nie je ani že na začiatok Moldavska, to by sme šli do akého mesta? To bolo až Tiraspole, veď my Do sme hlavného išli do Kišiňov, a Kišiňovu. potom do... Že to bola akože To som dlhá chcel cesta, vedieť. že to bola dlhá cesta a tam nie sú diaľnice, to by som akože chcel A tie diaľnice ináč končia, že za Debrecínom v Maďarsku. No tak ja by si som doteraz povedal, že... si pamätám, Koľko hodinová cesta to bola? cez 12, 13, 14. Ja mám v hlave viac, hej. to bolo tak, že Cez 20. 15, hej, Že možno 18, 20 sa až bavíme. Lebo ako až aj s prestávkami, hej, Nie, že... a ešte sme stali na hraniciach dlho. Ježiš No, ale ja chcem to povedať iba rýchlo. No, aha, Doteraz si pamätám, jak večer predtým, jak sme šli, tak môj otec, akože super starostlivý otec, si proste ma zavolal, nech si prídem s ním sadnúť do kuchyne. Zobral obrovský atlas taký, že to aj není, že A3 atlas na dve otvorí strany, takže to je A2 atlas, obrovský celého sveta. Položil to na stôl, zobral si baterku, nalistoval si východnú Európu a začal svietiť a bol, no ukáž mi, kaďal idete. A začali sme tak, prstom sme šli celú cestu až do Kišiňova a vyzeralo, že no to idete cez kopce, tam to si dávajte pozor. A za Šli radom, sme cez kopče. celú cestu mi pozeral, to si dávajte pozor, toto je sprostý nápad. Toto je hrozný nápad. To auto som A bral bol to od akože- otca a on nechápal, veď to mi my dal sme na tvoje povolenie mamke, no. a on mi dával povolenie, no sme to hľadali, že či akože môžem prejsť cez hranice. A Lebo to šlo podobne. mimo EÚ už. No. Ale musím ešte predtým povedať, to mi napadlo s Karolom, že keď išiel so mnou autom, išli sme na lyžovačku, rýchlo taká stúka a mal som v kufri vodu do odstrekovačov, ale nemali sme miesto veľa vecí na lyžovanie. Sme brali, tak hovorím Karolovi, Karol, niečo s tou vodou do odstrekovačov urob. Ale ja už som mal plnú, hej, že akože asi nech ju vyhodí alebo podobne, že proste to sa kúpi dokupy. Karol otvoril kapotu, hej, naštartované auto, Neviem, čo som spravil. zobral tú bandásku, v nej bolo ešte akože liter určite a začal takto po celom motore. Áno, To som nespravil. to spravil To a som povedal, to nespravil. je iba voda do odstrekovačov. To som nespravil. Fero bol pri tom, takže som že... To znie tak, že to si spravil. Áno. To som nespravil. Takže úplne to bolo super, Karol, takže iba to... Fungovalo auto potom? Hej, ale No, Toľko k tomu. nič zle.
No a ja si pamätám na tej ceste, akože brutál, tam to som zabudol na toho otca a to je akože, to je dobré. To je dobrý side story. Ja si pamätáte si, pre mňa najstrašidelnejšie bolo to, lebo do toho Moldavska sme už prichádzali akože v noci. To bolo strašne v noci. O 3 ráno, 4. Tak, no. A keď sme odišli z rumunských hraníc a boli sme, že pred Kišiňovom, tak tam bola iba poľná cesta, nič, ale že nič nikde. A ešte sme nevedeli, že či máme kúpiť nejakú diaľničnú v tom Moldavsku, keď si pamätáš. A tak to bolo, pozri, to bol najmenší koncern v tom momente, keď už sme boli na tej prašnej ceste, ktorá sa tiahla 1,5 hodiny. Ale fakt to nič. Ale že nikde nič. Tme obrovské, nič. Obrovskej tme. Ale že ani z vodidla. Zľava, sprava tráva vysoká proste. A len plná cestička a ideme 1,5 hodiny. Natria sa nás strašne. Natria sa nás strašne a ja som sa tedy bal, jak malý chlapec, lebo vtedy som videl také videá, určite ste ich videli, kde nejaké auto si predbehne človeka, zaparkuje pred ním, otvorí dvere a idú ho proste rozbehnúť na ňo a idú ho proste okradnúť, zbiť, neviem čo. A to bolo aj proste raz za 25 minút bol niekde proste na boku nejaký dom, alebo raz to bolo také auto odstavené, akože naštartované. Bolo to scary, akože tam keby si hororovú hru alebo tak. Tam to bolo scary jak delo a to si pamätám, že vtedy som bol taký, že kokot, museli sme ísť taký čas, akože to bolo... Ja som to vypustil z hlavy. No a potom ďalší brutál bol, keď sme prišli na to Airbnb, keď sme si objednali. To bolo jak escape roomka proste. O 3 ráno nikto ti nedvihne, lebo všetci spia a sme to tam proste hľadali, kde sú kladky a kde dať kód, skúšali sme. Lebo inštrukcie boli fakt písané ako návod do escape roomky. Že nájdete toto, čo je možno pod tým, keď je to tam, bude a takto. A ty že, what? A nevedeli sme sa tam dostať. Aha, lebo pamätáte si, to bolo také, že my sme dávali kódik a dávalo to vždy nejaký iný zvuk, keď sme tam dali kódik, také niečo. A sme sa snažili dostať ten správny zvuk, aby sme sa dostali dnu a ten kódik nešiel. Ježišmária, a 4 ráno. Tá budova vyzerala hrozne tiež potom. Ešte budova, ale najlepšia bola tá posteľ, kde Gabo a Karo máme manželskú posteľ, ktorá bola, že... To bola krátka, alebo čo bola? Malá? Úzka, že oni sa tak, že chceli otočiť to video. A proste to fakt, že nešlo. To bola taká pre takých menších ľudí posteľ. Tam dvaja chlapi museli byť tak, nemohli sa ani otočiť, lebo v momente, keď sa otočili, tak by proste... Že ruku stačilo a proste nič, už koniec, jeden by spadol. Ale bývali sme v centre mesta. Skvelé. Veď ty máš aj takéto video, že to nejako otvoríš. Lebo... Najviac komunistická budova pred Peťom. Lebo v popise bolo, že vieš, v centre mesta, výhľad na mesto, neviem čo, a proste hlavný balkón, otvoríš žalúzky, roletky a tam fakt, že akože zhnitá jedna budova. Obrovská. No ja sa nepamätám, čo bolo v tom Kišiňove zaujímavé. Bolo tam niečo? Minku. Čo tam bolo? No môj highlight je, a to neviem, či len na mne zanechalo taký dojem, alebo aj na vás, ale môj highlight na to bol, keď sme boli v autobuse a bol tam typek, proste starý, a to som sa potom dozvedel, som sa rozprával s kamoškami, ktoré sú z Moldavska, že to je proste vec, ktorá sa tam, to tak funguje, že typek v tielku, proste starý chlap a nebola tam žiadna mašina ani nič, že by si mohol kúpiť lístok. A musel si ho kúpiť u toho typka. A každý autobus má sebou vlastne 2 ľudí. Vodiča a toho lístkara. A ten lístkar proste má v ruke takú celú paletu jednu s lístkami a ty keď si ideš kúpiť lístok, tak musíš k nemu prísť, dať mu cash, on ti jeden odtrhne, tam ti ho orazí a dá ti ho proste. Tam boli aj také trolejbusy, ktoré už sa rozpadali. No však tam sme boli a každý jeden má proste vodiča a lístkara, typka. A viem, že sme sa s ním snažili nejak dohodnúť, že pýtali sme sa, že o koľko. Nevedel nám odpovedať, lebo však akože ani my sme s ním nevedeli komunikovať. Len kývol rukou povedal, že serte na to a proste išli sme zadarmo. To a v Kišiňove ešte bol taký ten cirkus, keď si pamätáte. Neboli sme v ňom. Betónový, a to fungovalo, ale to fungovalo, my sme tam boli. Keď neboli bol rozpadnúť, to bolo na tom vtipné, že v Kišiňove a celkovo Moldavsko a ešte ďalej, kde sa dostaneme, čo bolo rozpadnuté, fungovalo. Akože fakt, že všetko, akože nefungovalo to možno na 100%, ale účel to malo plniť a trošku plnilo. Takže cirkus bol super, to bola najväčšia budova, tiež úplne šialená a proste oni tam mali, že cirkus celoročný. No ale čo bolo v tom cirkuse, pamätáte si? Čo akože bolo to predstavenie? To podľa mňa Humberto, klasika. Zvieratá, bijeme zvieratá normálne? Bijeme zvieratá, klasika, hej. Trošku vyšikanujeme. Áno. No a potom sme ešte na východ. Či ešte máme niečo v Kišiňove? Neviem, či sme boli na party ešte v Kišiňove, to bolo také zaujímavé, že tam sa zrazu spálilo strašne veľa mladých ľudí. A vyzeralo to normálne. A to je presne to, že
že ako keby aj to, akože potom som to tak akože sledoval chvíľku, že proste tam je blbé byť mladý človek, lebo tým, že nie sú v EÚ a je tam strašný push zo strany mladých ľudí na to byť v EÚ, tak ako keby... Hrajú tak, EU pesničky. je to tak viacej vieš, dať dokopy. A tá okej. party vyzerala akože brutálne. To sme boli fakt, že na streche v takom onom a pod holým nebom a akože zaujímavé sa tam... to bolo- A tie moldavské peniaze v ruke. Nie, to ja som s eurami som tam. S S eurami som tam provokovali. Karol s eurami tam ich čapal, takí chalanici tam mega šli, ho tam hypovali okolo toho brutálne. Hej. No, Čičo tam bol strašne vtipný, to neviem, či môžeme hovoriť na podcaste. Fú, vystrihnem. nie. to ne. To by som bol dal. strašne vtipný. Hej, a bol som vtipný, hej. Nej. Aspoň raz. A akože to bolo krásne, no. To bol celkom pekný zážitok, že zrazu tam bolo, že také to bolo živé v mladistve. A jedlo tam bolo dosť zlé, za mňa, že v Rumunsku bolo o dosť Ale lepšie jedlo lacné. ako v Moldavsku. Ale strašne lacné, Hej. si spomínam na to. V Egypte máš tiež lacné. Stojí ti to za to? V Egypte skvelé jedlo. V Egypte... Na tom ja umrem. akože budem mať hnačku strašne explozívnu, tak umrem, tak to myslím. Ale dobre, ale asi Kišiňov všetko a potom sme teda No, šli. potom východ. highlight výletu. Išli sme do Podnesterska. Ako sa to povie po anglicky? Neviem, tak? A Transsibíria? Nie? Nie. Tiraspol. Nie, to je to Tiraspol mesto. mesto. A šerif je to všetko, čo sa to volá. Podnestersko, jak sa to volá? Transnistria. Áno. Transnistria. Áno. Áno. A to je vlastne taká zaujímavosť, neviem, či to je jediné, alebo ako... Áno, je to posledná socialistická republika, je to keby štát v štáte a je to taká časť Moldavska, ktorú okupujú Rusi, myslím, alebo oni sú Je pod vplyvom, sponzorovaná pod Rusmi. vplyvom Ruska, sú tam normálne také proforma hranice, kde stoja tanky, je to celé také dosť A normálne performatívne. vojaci s akačkami. Na hraniciach musíte kúpiť, myslím, že 5 alebo 10 ročnú diaľničnú známku. Nie. A nemajú tam diaľnice. Áno, to sme platili rovno v tých ich peniazoch. To bola nejaká priepustka, čo sme si tam potrebovali. Hej, Vieš, to majú, môžeš také, iba na deň. majú také vlastné Monopoly money, také plastiaky proste, Áno. také žetoniky, ale proste vlastné peniaze, tvária sa, že ti musí dať víza. No a to každý dostal na nejaký iný čas alebo niečo. Či asi zle To si pamätám? zle To pamätáš. si podľa mňa zle pamätáš. Museli sme, ak by sme tam chceli ostať dlhšie ako deň, museli by sme deklarovať na hraniciach, že kde ostávame. Áno, Inak by nás nenechali tam ostať dlhšie ako deň. No a tam bol brutál ten obchod, čo sme boli, to bol taký nádych to je Sovietskeho zväzu ešte. zmrzlina. Čo bol taký proste obrovský. Rozbitý myslíš? Nie, veľký. My sme Bol došli taký do veľký veľkého. supermarket. Taký veľký A volal sa to supermarket, šerif. kde boli proste... Áno. To takúto malo taký, ja neviem ani to opísať, taký sovietský, Tak dystopia, nádych. fakt, že dystopistický obchod, obrovský, obrovský, vysoké regály plné. A Karol si tam Všetko. kúpil jahodovú zmrzlinu a jedinú zmrzlinu, ktorú máme, bola v takom črievku, ako šunku predávajú. Ale fakt, že akože Ale bol že veľký tak, šunky. akože tak. A tam bola jahodová zmrzlina a ešte nemal si to s čím otvoriť a ja som mal v aute hasák a s ním proste to otváral, máme fotku. A tak to fakt, že tlačil do seba, že sme sa potom Ale to prechádzali. akože to bolo Leninové akože, suchy. to bola taká zmrzlina, že si máš doma z nej odkrajovať a máš proste na 12 razy. Hej, že akože to bolo šialenstvo, dosť bizárne. lebo presne to je to, že oni týmto akože proxy štátom v úvodzovkách, lebo jediný dôvod, prečo oni môžu fungovať pre kontext akože geopolitický, z toho, čo my sme pochopili, je, že majú, že veľká časť alebo väčšina elektriny, ktorá ide do Moldavska, ide práve od nich. Hej, a a tým oni pádom majú to, oni majú na že nich neútočia. páku, že keby im vypli oni prívod elektriny, tak oni by ako keby... Ale ja si myslím, že Moldavsko ich akože neakceptuje. No, ale Iba oni to proste nejak neriešia. No, Ale nie je to akože akceptovaná časť krajiny. No Ale je to také, že nemôžu s proste nimi eskalovať neutrálne. konflikt. Nemôžu s nimi eskalovať No, konflikt asi a je. rešpektujú ich kvôli tej Nie som si elektrine. istý tým dôvodom, to si môžem... To viem, že sme sa bavili o tom, že to bolo, čo sme akože to Gabo nám aj áno, to nám Gabo hovoril, že to bolo akože OK. hlavný. Ja určite tam bude viacej veci. Iba viem, že oni ich neuznávajú. Že Moldavsko neuznáva to, že to Áno. je štát. Áno, ale A oni... nikto ich neuznáva ani, myslím. Rusko ich Kosovo. uznáva? Myslím, No, že ani Rusko ich- Rusko, myslím, že ani Rusko ich Nie, neuznáva. Rusko ich To- uznávalo, to si lebo myslím, bolo že to je tam, ten nie, bizár. ruská vlajka tam bola. Ale to je Bolo tam jedno, také, ale že to je- Nahorné Uchecko, Rusko, Kosovo... Nahorné Uchecko, Dolné, Ja by som neviem popísal, čo. že Rusko ich Akože neuznáva. ich uznávajú krajiny, Máš ktoré mobil? sami neexistujú. To je na tomto vtip. Hej, áno, presne. Áno, presne. to je pravda, Tak. Ale myslím, že Rusko ich neuznáva. Že takto, no a... No ale ešte k tomu supermarketu, že presne to je pre nich, pre to Rusko, akože ako keby taký spôsob toho, ako ukázať, že pozrite sa Moldavčania, my si tu žijeme v takomto nadbytku a v takomto luxuse v úvodzovkách a
A keby ste sa stali aj vy súčasťou Ruska, tak tiež by ste mali akože brutál sa dobre. Tak ako sa majú ľudia aj tu. Lebo tie námestia boli čistučké, obrovské sochy všade, ale prázdne a mŕtve. Že to bolo pre mňa najviac scary na tom celom, že brutálne nádherné všetko vybliskané, nikde ani nohy. Nikde ani nohy. My sme boli aj v tom hoteli Moskva, keď si pamätáš, a to jedlo bolo, tam bolo, že mega dobré jedlo, a bolo mega lacné, to bolo v Tiraspole, sme normálne tam mali nejaké... To, kde sme boli na obed? Hej, a tam bolo, že dobré jedlo, to bolo jediné To bolo dobré, áno, to bolo dobré jedlo. A volá sa to Hotel Moskva, bolo to akože tiež, a To tiež som si naozaj pamätám, dobre že bolo. a tie peniaze, keď si pamätáš, my sme ten kurz nechápali, lebo tam je zakázané platiť kartou v tom Tiraspole. Môže byť, áno, Tam áno. sme museli meniť peniaze, tie boli také hračkárske, keď si Vlastne, pamätáš. áno, Monopoly mali. Monopoly peniaze najviac, ak sa dajú asi Áno. napodobniť, akože vo všetkom. Hej. Potom sme boli na futbale a toto vtedy som pochopil, že kde som, ale také, že dobré Leninové sochy vidíš, chápeš, že áno, To bolo socializmus. halus, no, obrovské. Neuznávaj Obrovské. Rusko. Hej, OK, halus. ale čo príde to najviac, čo mi prišlo, že sme išli na futbal a my sme išli riešiť lístky. A sme došli tam pred zápasom a oni nás pozerali, že lístky, že to nekúpite. A my sme nechápali, že to je for free na nejaký jeden turnaj. Áno, ten futbal tam bol zadarmo. A my sme Áno, došli áno. normálne na Moldavskú ligu, lebo ten Tiraspol hrá aj tú Moldavskú ligu. Áno. Za Tiraspol, ak majú peniaze od týchto, tam hrajú normálne akože Brazílčania a Hej. takto. Akože Tam bol Real šialené. Madrid s tými hrali, Real Ligu Madrid majstrov hral rok Ligu majstrov predtým, a podobne. alebo tak. Hej. A my sme tam boli. A išli proti proste 19-ročným chudučkým Moldavčanom z druhého najlepšieho týmu A neviem, v že krajine. a skončilo, že 7-1. Alebo taký zápas. 0, nie? Akože, 7-0 možno, hej, že akože fakt, že nič, že na Áno. to sme boli. A čo mňa prekvapilo, že my sme zvyknutí, ideš na futbal, tak klobasa, pivo, hotdog, bordel, kukla na hlave, rešivky a podobne. A tam bolo, že pečivo si mohol kúpiť normálne, lebo pečivo nebolo v obchode, iba tam, že to, preto tam asi aj ľudia chodili, lebo tam to bolo možné kúpiť. Vecka boli tie také stupačky, toto. A tretie, že tiež žiadne pivo, nič sme nevedeli kúpiť. Áno, no žiadne alkohol. A bol to skôr taký rodinný event, že proste strašne veľa tam bolo A rodín. ľudia tam iba tak, a tak tam sedeli ľudia. A tak tam ľudia sedeli. To je pekné podľa mňa. Akože bolo to pekné, hej, Lebo iba akože hry. tu- S tým, že to bolo 7-0 a jeden tým mal evidentne sponzorship oveľa väčší ako druhý. Ale hej, akože bolo Lebo to... napríklad my s Čičom tiež chodíme dosť často na Slovan, chodíme do Ultras. A tam si veľmi také rodiny s deťmi neviem predstaviť, respektíve ja by som tam svoju rodinu asi nezobral. Tým, aký tam je slovník, tým, aká No, tam je sú tam aj detské náhoda. sekcie zase. Tak sú, ale to počuješ, čo kričia. Takže tie pokryky, čo kričia, tí akože skalní, tie sú dosť vulgárne. Hej, hej. A nie je to taká U úplne nás je rodinná dosť zlá atmosféra. futbalová kultúra. Ale akože my to bereme tak, lebo tomu rozumieš hneď z prvej, že niekedy, jak je to náš materinský jazyk, tak proste oni aj keď kričia si vzadu, tak si dopočuješ, ale keď si v zahraničí, oni možno kričia to isté, Ale len tam si to v tom nekričal nikto. hľúku. Tam sa nekričalo, tam to sa bolo ticho, tam nekričalo. sa iba Ale tleskalo. Tam teraz sa iba tlieskalo. nehovorím o Moldavsku, hovorím, že celkovo na iných futbaloch. Hej, no ale tak teraz sa bavíme presne o tom Ale aj Moldavsko, tam presne tam bola, že najviac strojá atmosféra, takto. No, Hej, áno. Ešte ja som čakal, že tam takto to ukazuje na druhej strane, že teraz. Lebo iba na jednej strane sa sedelo, nie? Keď si to Hej, pamätám, že hej, druhá áno, strana druhá bola strana. prázdna a aj na tej jednej vlastne sa všetko I dialo. listky sme dostali do ruky. Áno, dostali sme zadarmo a aj tak sme dostali Dostal lístky, si čiže lístok musel do si sa ruky. čeknúť s lístkom, aj keď akože nič nestal. A ešte si pamätám, že sme boli teda v takom parku zábavnom Cool. na kolotoči. takom starom. A no. išli sme fakt, že to vyzeralo, že to je Černobyl. zarastené, nefunkčné 20 rokov, nič tam není. A proste išli sme na Husenkovú dráhu tam Ale takú, ani, že akože- nikto, že si videla niečo a ono to vyzeralo, že to stojí fakt, No že je 20 rokov. prázdne. Asi iba došla k tomu a typek, idete? A ty išiel si. To bolo dobre, no. Ale akože to bol Husenková dráha, ja asi trošku prepal to nazvať, či? No bola to doslova taká buťová Husenková dráha Ale malička. taká malinká, no. A bola. Taká, že najvyššie sme boli čo? Meter? Ako aj iba od metra. 2 max, no. A sme boli. Ale my sme tam robili aj takú šovku, že No jasné, to sme by si už to si to užili. Už keď si zaplatím za to, no tak si to už užijem, nie? Určite. A potom sme boli na ochutnávke vín. Tam vlastne končilo A to bolo v Moldavsku či v To Rumunsku? To bolo v tom- Moldavsko. to bolo- Lebo Moldavsko má najväčšiu podzemnú vinicu v Európe. Určite v Európe to bolo. A kde to bolo? Hej? Bolo v Moldavsku. Nebolo to niekde na hranici s Rumunskom? Nie, to bolo v Moldavsku, lebo OK. Moldavsko je vínová krajina. Moldavsko je krajina vína. A čo bolo na tomto pekné, čo sa mi na to... Lebo akože tí Moldavania vo všeobecnosti... Moldavsko za mňa lepšie ako Rumunsko. Čo sa týka
nejakého akože ľudského, takého medziľudského tohto. V Moldavsku, keď sme boli na ochutnávkach vín, tak degustujú sa vína tak, že ti nalejú, že trošičku vína, trošičku vína a dáš si, že vieš, že maximálne deci, aj to je také. A tam sme si urobili ten túr polhodinový, sadli sme si, mali sme také akože také veľké vínové poháre, fakt také akože veľké, mohutné. A tam sa nám rozdiali a to už sme boli, že že to je strašne veľa vína v každom jednom Ale tam pohári. sme nemali nejak takže 7 rôznych pohárov pred sebou, 5 bolo? Boli sme štyria sme boli a Gabo nepil. ja už On bol áno. šofer. Hej, áno. Že on tú degustáciu mohol mať. A to už sme boli také, že toto je strašne veľa vína, ale dobre, nejak sme to dotlačili do seba, počas večere hrali tam huslisti, došli tam ku stolu. Áno, tam sme mali jedlo zaplatené. Na želanie už si to aj pamätám. slovenskú pesničku nám nejakú zahrali, Môže nie? byť. Že sme im povedali, že sme zo Nejakú Slovenska klasiku. a oni nám zahrali nejakú slovenskú. Hej. No a dobre, dopili sme to víno a teraz došli zase s vínovými fľašami 5 a raz, dva, tri, novo. 4, 5 a Hej. A to sa zopakovalo asi 2-krát ešte Určite. a odchádzali sme z toho taký odpálení. No akože hlavne Čičo asi. Čičo bol, Akože som z nich najchudší. Preto. Čičo bol nohami proste v hore, Doslova, že plank. Predstav si, že ja som sa držal v planku celý čas. Reverse Superman. na Superman. cez taký murík proste hlavou dole, vybavený a len servítkou tak ho... Nie, ty si mi tie servítky podával a Peťo mi podal 4 servítky a 4 mi prvé spadli na zem. A takže mi ich dal do ruky, spadol a ja že ešte jednu. Dal si mi ho a zase spadol, ani som nechytil. Hej. Nasadli sme do auta a takto sme šli potom až do Popradu. Tak to nie, sme šli do Rumunska Do potom. Rumunska. Tak ja už si nič Sme nepamätám. šli do Rumunska spať a tam sme potom... Fakt? Áno, sme šli do A Rumunska. to vtedy sme boli v tom Jasi? Áno. Jasi? Jaši. Jaši? No, Hej. tam sme išli do Jaši. Áno, Tam tam sme sme mali prespali. day tour a potom sme šli... Do Klužu ešte. Vejtura, si pamätám, že sme boli v obchodiaku takom. To bolo bolo v Kluži. na Rumunsku. Nie, bolo v aj v Kluži, Jaši ten bol veľký. taký obrovský obchodiak. Z toho sme boli tak trošku fascinovaní v tom Rumunsku, že oni tam majú strašne veľké obchodiaky Podľa mňa všade. tiež v Kluži, ale hej. Podľa mňa V Jaši sme boli len deň a v Jaši sme boli na a tam nič, historických. áno, tam Hej, nič také hej, nebolo. To bolo v Kluži. To bolo v Ja mám Kluži. hroznú pamäť na toto. A hej, no tam bolo, ježiš, no až ešte k tejto akože ceste presne, že mňa v živote nebola viacej hlava, jak vtedy. Akože Všetci to traja ráno, sme tam tak to ráno išli. ďalšie, to bolo šialenstvo a tie 3 hodiny v aute a hlava, ježišmária. Dobre, ale vy keď ste degustovali, ste že mali vyplúvať? Môže byť To by sa dobrý malo point. robiť. Akože, Ty keď degustuješ, tak ty to vyplúvaš? Ja Akože- nedegustujem síce, ja iba pijem, ale... ale akože, Počkaj, to je reálne, to je praktika? Reálne videla som to No na videách, áno, že by sa to tak- malo Ale vyplúvať. to kam? sú takí somelieri, ale tak keď ideš, tam to robia s tým, aby si sa opila. akože, To ale je to pravda, bolo vlastne no. naše jediné pitie, či Rumunsko, Moldavsko, bolo toto, ale to akože fakt je... v Rumunsku sa vôbec nepilo. No to je pravda. A v Moldavsku sa tiež vlastne nepilo, lebo toto tam Furt akože... sme sa aj presúvali, hej. Hej, ale to bolo také, že ja si doteraz ešte mi je zle, keď si na to spomeniem, akože to bolo fakt, že taká veľká opiačka. Dostanem sa ešte k tomu shopping centru. Spomenula si na to, kde si bola? V akej lokačke? Bola si v Rumunsku? Nebola, akože ja moc zoberiem. takéto, no. 3 hodiny z Košic, 3 hodiny z Košic. Čičo. 3 hodiny z Košic. No, Rejection. ja moc takéto krajiny nevyhľadávam, ale bola som v takej, nechcem úplne povedať, že najzbytočnejšia, lebo žiadna krajina nie je zbytočná, hej, Ty žiadna si krajina nie je politicky korektná, zbytočná. diplomatka. Samozrejme, ale bola som v Bruseli a to bolo za mňa... Ja som čakal. Nie, ale... A ty si proti Európskej únii. Ale ja doteraz nechápem, prečo som tam bola. Takže Brusel je odpor. Brusel je najlepšia krajina, keď som bol za akože súhlas. Brusel je mesto? Najlepšia? Najhoršia. No, Áno. Je to A hnus? prečo sa ti tam nepáčilo? Prečo sa ti tam nepáčilo? Lebo no ja v prvom rade fakt, že doteraz neviem, že prečo som tam vôbec išla, prečo som si tú letenku kúpila. sama si tam bola? Nie, s frajerom, s predtým. No. Ten, čo 15 si išiel som. Dobre. Eva má toľko frajerov už. Ja, počuť, áno, že- 10. Už som, mám 14 iba, ako som. Ema má 14 rokov. O chvíľu sú Aby sme- maturity, Ema. Aby sme to Aha, povedali. ešte Písom, Nie, to je ešte do maturity maturity, ja mám ďaleko. čas, ešte Dobre. nestrať. Ja monitor. Gabo jej Monitor. poradí. Monitor píšem. No, ale teda v prvom rade, že keď sme vlastne vystúpili z toho letiska, išli sme teda na to ubytko peši, bola tam špina, dosť, akože v jednej časti, Extrémna, akože dosť, extrémna, v centre mesta. akože dosť blbé, hej. A jediné, čo si z toho pamätám, čo som videla, bol ten cikajúci panačik,
ten taký... Dáčo, the piss. Pis niečo, áno. A potom taký... Mannequin piss. Také dačo. A potom také tie obrovské gule, neviem ako sa to volá. Karolové... Počkaj. Ukáž aké? No, také. Neviete? Neviem, áno, to sú tie normálne... Ale neviem, ako sa to volá. Z iron, nie? Zo železa. Áno. To je v Belgicku, akože Ale ich... neviem, ako sa to To je volá. veľmi... Viem aj ja, chromozón. No. Možno. Áno, jasné. Neviem, ako sa to volá. Nie. Ale dačo z chromo. Dačo na Nie, to. ale akože iba som tým chcela povedať to, že to bola za mňa taká trošku zbytočná Čo si tam krajina, robila? ktorú som- Akože čo bol itinerári? Wafle si mala? Mala. Nice. To som mala, wafle som mala, áno. Pivo si mala? Pivo? Nie. Pivo som nemala. Ale akože nič ani také zaujímavé som tam nezažila. Proste my sme sa tam prechádzali po nejakom parku alebo čo jedno s druhým, ale proste nič zaujímavé. Reálne. No a to je to, že čím je tá... Ja s týmto veľmi súhlasím, lebo tiež sme boli v Belgicku minulý rok, alebo 2 roky dozadu to už bolo. To bolo... No rok, 2 dozadu, to je jedno. A akože tak ako tieto krajiny sú nudné, a aj videl som teraz také video presne, že... Ale to nemôžete sa zovšeobecniť. No práve, že idem to zovšeobecniť teraz. Tak ja ti budem kontrolovať. Dobre. A videl som teraz aj také video a ja som teda študoval v Holandsku, aj som tam pôsobil z vlastného firmy. V Hágu. To som ešte nepovedal. V Hágu. Vidíš? V Hágu. Nikto sa ma zatiaľ neopýtal, že kde v Holandsku. Sorry, my sme tam... Pamätáte si, keď sme boli zatiaľ super? Môžeme sa aj k tomu dostať. Kľudne sa k tomu dostaneme. Toto bola... Nie, nebola to prvá dvojka, čo za mnou prišla, ale jedni z prvých ste za mnou prišli. Druhí ste za mnou prišli, vy dvaja, myslím, že. No a že tieto krajiny sú fajn na život, ale sú strašne nudné. Že akože že všeobecná survey nejaká mladých ľudí, expatov, ktorí sa nasťahovali do Holandska a do Belgicka, konkrétne tieto dve krajiny tam boli, je, že životná úroveň fasa, ale nejaký akože taký enjoyment z toho života, mimo drog a mimo parties, 0 bodov. A je to tak. Okay. Je to tak, akože lebo to sú tak, všetok ten život a tá kultúra, ktorá v tých, je úplne stripnutá z toho. A je tam proste nuda. Opak Serede. Opak, vieš, takého Moldavska, kde to proste, kde Áno, cítiš z každého rohu proste niečo, čo nikde inde nenájdeš, tak proste tam, všetko je tam drahé, lebo proste akože, že každý všetko robí len kvôli profitu tam a maximalizuje nejakú... Tak ale to aj v Moldavsku. Určite len tam ale úplne im inak. stačí menší profit. Tak ale ty Maximalizácia. maximalizuješ len profit. Maximalizuješ aj nejaký enjoyment z Nie, toho tak ale celého. akože ja som to myslel tak, že ten cost je nižší v Moldavsku, takže tým pádom aj ten profit bude nižší. Áno. Ale percentuálne je možno taký istý. Možno. No a to Belgicko, akože fakt to bolo také sklamanie pre mňa, to bola nuda na nude. Nikde sme, presne sme nevedeli, čo robiť. Tiež sme, akože boli sme v múzeum čokolády, nice. Boli sme v Europarlamente, či čo to Boli sme v Europarlamente. To nebol Europarlament, nejaká inštitúcia. Áno. Ale akože milión ľudí, milión bordelu, draho. No okej, ale teraz si to zovšeobecnil na Belgicko a Holandsko? OK, tak potom ok. Lebo ja som myslel, že je všeobecne celú západnú Európu. Nie, všetko Belgicko, Holandsko, konkrétne Okay. tieto dve krajiny. A Luxembursko by sme mali celý Benelux, vieš, spomenutý. Tam som nebol. Ty tam bol? Ty si tam bol? Ja som Mal tam som tankoval, spoločnosť a je to Luxemburska. vlastne. Tankoval si? Tankovanie. Tankovanie vlastne tam. To je náhoda, akože by si... Keď sme pri tankoch. Nemám. A chceli sme niečo sme sa bavili, nejaký sme mali... Áno, Holandsko a Nemecko ešte. Hág. A ešte predtým sme mali, že posledná téma k Rumunsku. Shopping. Shopping Veľký centrum. shopping, no. Masívne, také, že tam bolo... Čo tam Monumentálne by som Monumentálne, fakt, že nič, čo som v živote nevidel. Boli sme tam v kine. Áno, to bola taká Na Minionoch. To bola tiež naša taká tradícia, že proste boli sme niekde a museli sme ísť do kina. Ale nič sme nerozumeli, nie? Dobre si ma tam? Nie, titul. Nie, to bolo po anglicky. anglicky? Hej. OK, sorry. A bola tam obrovská lezecká stena, ale taká obrovská, že fakt akože monumentálna. Celý obrovský ice ring. To kde bolo? Ale to bolo v hlavnom meste toto, nie? Hej, neviem. Neviem už. Nie, to boli, že teraz si spojil asi, že 2 alebo 3 veci naraz. A Nice. áno, toto, Nie, čo no bol to- ice ring, tam boli dokonca také, že Džunglový šmykálky. park tam bol celý. Šmykálky cez stred a to bolo v brutál. Bukurešti. A normálne máme aj tie videá, čo sme sa šmykali proste, že niekto bol hore, druhý dole a sme takto išli. Jo, to bolo v si nepamätám. Bukurešti. To si ani nepamätám. OK.
Môžeme ísť na tie improvy. Tak to začne. Môžem klasicky začať ja. Začni. Moje meno je Jozef Kováč. Som kominár. A prišiel som, vy ste pár manželský. A prišiel som skontrolovať stav komína. Námatková prehliadka. Ale nezdá sa vám úplne, že som kominár. OK. OK? Dobre. OK. Takže my sme doma teraz. A ty už, Ste doma. ty už si u nás? Idem vám zaklopať na dvere. OK. Okay. Klop, klop, klop. Ty si žena, alebo muž ešte? Idem otvoriť. Dobrý, Jozef Kováč, kominár, tuto chodím teraz po ulici a prezerám stavy komína, je to taká bezpečnostná rutina, robí sa to každých 7 až 10 rokov a teraz to potrebujem robiť aj u vás v dome. Tak potreboval by som od vás dve veci. Potreboval by som vedieť, že teda kde máte komín vo vnútri, kde sa k nemu dostanem a kde máte vášho psa. Tak komín, to pôjdete tam dozadu, do obývačky. Aha. A tam cez krbu Dobre, uvidíte. super. A sám akože bude tam v pelechu, tam sedí. Super. Na čo vám psa treba, keď sa môžem byť? A to je rutina, to patrí. Či ty nevieš. To patrí k čisteniu, to je všetko, Aha. pozrite, to je štandardná procedúra a ja potrebujem vedieť, kde máte komín, kde máte psa a ostatné už sa ja sa o to postaram o všetko ostatné. V poriadku? Budeš ty naho dozerať? Vieš čo, ja tiež pôjdem radšej. Tak budem naho dozerať. No jasné, jasné. OK, super. Takže tam je ten komín, idete. Dobre, ja by som... Poď sem. Poď. Super, Môžem sa dobre. opýtať, prečo máte biele oblečenie na sebe? To je štandardná vec, hej. Prosím vás, máte tu niekde miestnosť, kúpeľňa, niekde so zámkom. A prečo vám treba? Potrebujem ísť na toaletu. OK, ale poďte tu sem, Nexo. Počkajte. Prepačte, toto je pre bezpečnosť vášho domu. Dobre, idem do kúpeľne, hneď Ale tam nie je komín taďal. Ty hajzel, hej? Budeš mi štekať ráno? Budeš mi vyštekávať ráno? Budeš mi vyštekávať ráno, každé ráno, čo? Hej? No! Veď to páči, čo? Si to páči. Hej? V poriadku, ďakujem. Ja už teda pôjdem. ten komín teda? Dovidenia. No, všetko Rexa, je v poriadku. kde ste Je tam v kúpeľni. Dobre, dovidenia. Dobre. No. Nice, pán kominár. Ja som zistil, že ja mám asi také prescenky. Môžem ja môj mobil dostať? Potrebujem som na moju scénku. Veľmi pekná scénka. Ďakujem. Pobavil si ma. Ďakujem. Myslel som, že to pôjde smerom na zoofíliu, keď sa môžem priznať. Ale trošku si ma... Pes mi vadil. Iba. Trošku si ma zaskočil. OK, takže môžem na moje ísť, hej? Počkaj, dúfam, že to nespojilnem. Dobre. Takže, rodíš. Rodíš akurát dieťa. Ty si doktor. Ja som otec dieťaťa, hej? A som u teba v pôrodnici. Je práve 23 hodín 58 minút. A ty fakt máš problémové rodenie a rodíš, hej? A ja som teraz... Som prvorodička? Hej. A ja som teraz k tebe práve dobehol, hej? Počkaj, a ty si doktor? Ja som A doktor. on je Ja doktor. Tlačte! Poď, Mojko, poď. Už to vidím. Ideš na to, Už to ideš na to. vidím. Ešte, počkajte, nádych. Tlačte! Poď, ideš na to. Ideš na to. Drahý, Soy una verdura. Drahý, prosím ťa. Soy una verdura. Teraz, už ho mám. Už. Otecko, už ho skoro Mám máme. strik, dobre. Poď. Super. Priznám sa, že som si nemyslel. Ja Keep it simple. dostal som echo na toto. Feri, ďakujem. Nice. Ale podľa mňa super. Ja mám jednu svoju vymyslenú a potom mám takú, ktorú mi poradili, že by sme dali dve. Prvá, ty si barber, Karol je Karol, strihaš Karola a môžete sa baviť o čom chcete a ja prídem a uvidím Karola, akože ja prídem po nejakom čase. Vy sa My sa kamoši? poznáme, my sme kamoši. My sa nepoznáme. My sa, akože poznáme sa, ale s ním sa tiež ideme strihať. Ukážte. Baskat? Baskat, ale kuty zakryte. Jasne, rozumiem, to je taká štandardná procedúra. Dobre, takže všetko pôjde dole a dolepím vám tu také trošku vlásky na tie kuty. Kop. A poďte ďalej, nech sa páči. Čičo! Serus. Nazdár, akurát sa striham. Pozdravujte, Soči. Soči? Hej, tvoje kuty, to mi tak ničí oči. Sorry.
Počkaj, a ty čo tu vlastne robíš u Peťa? No, striham sa. Ale tak celkovo, však ty nebol si vo Viedni. Bol som, ale teraz som sa došiel na strih. Vieš, ale akože Báska, už bývaš aj v Bratislave? Ale... Bývam v Bratislave. Okej. No to je bližšie tých kútov, čo? No. To je všetko. Som ju chcel trošku znížiť dole, no. Akože to bolo moje. Nie, ale nechápam, že akože prečo. Mohol sa aj Peťa strihať. Áno, jasné. Peťo, druhú mám takú s tebou. OK. Neboj sa rýchlo. Ja som stena, obyčajná stena, a ty si človek, ktorého fetiš je to, že rád líže steny. A čiže? Fuj, debil, prečo ma líže? Nemá frajerku, kokos. Konec. Poradil mi to Filip, hej, ľahko, pozdravujeme. Nice. Ja mám ešte jednu, keď môžem. Wow. Takú krátšiu tiež. Čiže ďakujeme. Ďakujeme, Čičo, áno. Môžeš. Môžem? Jasné. OK, takže Čiča posadol duch. Nie, teba posadol duch. Čičo ma zavolal. Viem, aký duch? Hej, Nevieme. akože zlý duch. Či duch svety, alebo akože... Zaporak. Okay. Scary. A ja som exorcista, ale som akože prvý deň v práci a na pohovore som akože dosť klamal. A Čičo mi zavolal teraz, že mám prísť, hej. Dobrý deň. Dobrý. Teda, tu už som u vás. Tak poďte rýchlo, poďte. Ja mám kamaráta, ho trápi to, že proste, keď ho uvidíte, ja tomu sám nechápem. Ja už neviem, čo s ním robiť. Ja sa ho venujem. A to je on, toto robí posledných 7 hodín. No a ešte robte niečo, toto som aj ja vedel, to si mohli zavolať. Poď von, duch, von, vidí duch! Ja mám to ďalej domyslené, to je celé. Tiež také trošku slabšie asi, či? Ten premis mi prišiel vtipný. Akože duch von. Prepáč, len domyslím dokonca. Ja sa nemôžem ozývať s tými mojimi. V príbehoch, pri tvorbe príbehu, ale pozri, to každý sme už sa dostali do takého momentu, a ja som mal také scénky, všetci máme také scénky. Vo všeobecnosti je dobré, keď má príbeh setup, vyvrcholenie a... Máš ten mikrofón, akože... Nie, ďakujem. Iba takže rovno. Nie, vieš čo, lebo nemáme dosť magnetov. Chápem. Peťo rozpráva do boku. No to je taká Peťová špecialita. Tak, Áno, ja viem rozprávať aj do uhla. Peťo je komunikačný master. Mám magistra z Rakúska, áno. V zahraničí teda. Zahraničí. A keď sme pri tom zahraničí ľudia, tak ja som teda študoval v Hágu. A už to špecifikujeme, už sme to teraz odhalili, lebo veľa z vás sa pýtalo, že kde som študoval. A to je GTA mesto. chalani ma boli teda pozrieť raz v Hágu. Raz? Spolu raz. Ja som tam bol 4-krát. Ty si tam bol 4-krát, to je pravda. Ja som 2-krát. A čo ste... Vôbec neviem, keď ste tam Ja si boli. tiež nepamätám pri tom. My sme boli, to bolo také random, že To bol, myslím, pred prvýkrát koronou, prvýkrát, no, že ešte nikto tam Tak nebol. sme sa spoznávali so všetkými tvojimi S kamošmi. tvojimi kamošmi sme sa spoznali. Jedna. Viem čo, spali sme traja v jednej posteli u teba na intraku, či čo to bolo. To Sme ešte sa tam taký tlačili a debili. Áno. A vy ste boli ešte, keď ja som bol na intraku, hej? No, to bolo veľmi zvláštne. Asi nás aj bral do školy, tam sme a viem, že Karol tak felil, že máme, že v Pršavu a my sme išli niekde proste na burger alebo aj niečo také a sme felili s tými chlapcami. A ty si sa im aj neviem, či nepredstavil iným menom zo začiatku. Diesel. Ja tam všetci Diesel. volali Diesel, áno. Doteraz sa to ťahá som. Karol sa vtedy raz funny predstavil, že volajte ma Diesel a akože odtedy reálne už to je čo? 4 roky? Viac. No 4-5 rokov to už je. 6. Bolo pred koronou. 6. A no, 7. a odtedy reálne akože všetci ho tak volajú a akože všetci... Takže tvoji kamoši. Všetci moji kamoši. Tvojej zahraničnej vysokej školy. A to sa vidia, akože vidia sa sem tam, že nie je to, že no Štyrika do kontakt. roka. No a volajú ho proste Diesel odtedy. Dosť sa to chytilo a dosť mu to sedí, keď sa akože tak na ňo pozrieš. A hlavne ešte po anglicky, vieš, keď akože tam v konverzácii akože Diesel, boom. Tak by si ona tankovala, že? Okay. No, Že akože tam by ma nikto v živote nenazval Karol alebo také. Hej, Tam tam, no. proste normálne, že som Diesel. Áno, lebo to je aj také, vieš, že sú mená, ktoré jednoducho v angličtine až tak dobre nesedia. No, jasné. Hej? Že
že Martin je taká, že dá sa. Martin mi nehovorí nikto, vieš. No, hej. Také Čičo, vieš. No a či čo obzvlášť, vieš. Tak ale to už sa dá povedať Čičo. Carl, vieš, to je také. Charles, Ale vieš, to je tiež Diesel. Diesel to ide. také. Diesel to proste ide. Okay. Vieš, ja mám dobré meno na to, ja som strašne za Tak ty svoje. máš multilingvistické Ja meno. vieš, akože Peter Parker, hneď každý. Ja mám zase také priezvisko, vieš. Grilling. Medzinárodné. Chápeš? Takže ja som veľmi rád za svoje meno, by som chcel povedať. A môj otec sa volá Peter a ja svojho syna nazvem Peter. Môj otec sa volá Karol a môj dedo sa volá Karol. Aj môj pradedo sa volal Karol a svojho syna nazvem Karol. Nazveš či nie? Nazveš. Môj otec sa volá Peter, ja som Martin, môjho syna budú volať Čičo. Jedno, Ema, má názor, svoje keby dieťa. tvoj frajer chcel dať vášmu synovi meno po sebe? Mne sa nepáči jeho meno. Prepač. Jaké má meno? Patrik. Nie, nedovolila by som Patrik mu to. Patrik je také, no. Je také, Lebo ja vieš, všetkých Páťo, Patrikov... dobre, Páťo. Nie, ja Páťo. už viem, prečo to nemám. No. Lebo v škôlke som mal jedného Patrika, ktorý ma obchytkával. V Sympaťák. postielke. Bol to pán učiteľ, alebo bol... Nie, bol to malý Paťko. Nejaký. Pán učiteľ. A bol Patrikovia vedia byť taký fiškusy trošku. No. Tiež to tak mám za... Čiže keby... No dobre, ale modelová situácia, dojde do teba frajer a je taký, že... Emi, akože dosť mi na tom záležalo, keby sa náš syn volal po mne. Asi v 9. mesiaci. A ty mu povieš, že priezvisko beriem. Priezvisko? No, aspoň, Nie, počkaj, teraz Čiča ignoruj. Neignoruj. Oj. No, akože... Asi niečo. Hľadali by ste nejaký kompromis. Určite by som hľadala kompromis, samozrejme. Pavol. Karol. Nie. Hľadala by som kompromis, a kebyže naozaj nie, a kebyže vidím, že fakt mu na tom záleží, tak OK, prekusla by som to. Zas nie je to nejaký Krištof, hej, alebo niečo také. A Krištof je pekné meno celkom. Krištofko. On má akú prezývku? On má nejakú takú prezývku, nie? Takú zvláštnu, či? Krištof? Romulus a Krišti. Krišti. Rúža pre nevestu, máme nejaké nové info od poslednej Mercedes časti? bude, Teraz sa bude nemáme. ale traktor Zetor je najlepší. Nemáme, no. Ema, ako škola? Ako ide škola? To som zvieš. Ema je študentka. Je v 4. ročníku. A ja som študent. Ty si ešte študent? Ešte do júna. Ja som Mám aj študent, ale tak dáme si štvrte na aj. základke vlastne, no tak čo tam môže? Ako ide škola, Ema? Daj taký nejaký update, študijný. Ty si, vieš, vysoká škola, v Bratislave, čerstvo na magistrovi. Ako ti to ide? Akože vie to byť náročné občas, samozrejme. Ten prvý semester som vôbec rada, že som prešla, lebo tak ja som odjak živa vlastne od základky som, alebo teda od strednej som matematiku nevidela. A samozrejme, prvý semester, proste dosť ťažká. No, neviem, či to bola matematika. Štatistika. To boli aj štatistika, ale boli tam aj proste vzorce, že matematické. Čiže aj. Proste bolo to niečo také, takže to som akože veľmi rada, že som prešla. Ema je ten typ študentky, ktorý povie, že určite budem mať 3 alebo 5. Nie, taký určite nie som. Prepáč, čo si išiel povedať? Neviem. Ja som išiel povedať, že Ema je skôr taký ten typ študenta, že aj čísla, bojím sa čísel. Vieš, Ema je skôr taký ten typ. Takže keď išla na výšku, sa pýtala, že matika bude, nebude? A povedala, nebude. A ona, idem. To bol akože No ten ale však dealbreaker. ja som si myslela, ja som tam hľadala, či tam bude tá matematika a nemala tam byť. A ťa skemli. Bum. Proste, ja som chcela fakt Prečo sa odísť z kamoši tej školy. s Karolom, hej? Nie, my sa nekamošíme domov. Je to veľmi My sa profesionálne. nemáme teraz radi. Keď sme pri tých updatech, tak ja by som zaviedol takú novú rubriku do nášho OK. podcastu, keď môžem. A taký by som to nazval check-in. A teda, Musím robiť check-in zajtra. čo? Že koľko vážim. Pretože ja som momentálne na mojej ceste na triatlon, neviem, to som ešte nespomenul asi v podcaste, a ktorý sa bude konať v máji. Nejdem to teraz rozoberať, proste spontánne som sa prihlásil na triatlon. Nie som dobrý v behu, nie som dobrý v plávaní. Bicykel. Bicykel OK. A bicykel ešte nemáme s Karolom, No čiže a na úvod treba. teda momentálna moja váha je 96 kg. Natáčame to síce nie v tradičný čas, kedy sa zvykne natáčať náš podcast, ale verím tomu, že ho asi na ďalších 10 dní budeme točiť. Tak si môžeme dať takú komparatívu, že koľko som vážil. A cieľ je? Myslím si, že na ďalšom podcaste budem vážiť 94 do 94,5. Kilo a pol za 10 dní ideme? Dosť. Uvidíme. Karol je majster jojo. Keď by ste... Ale taký, že sinusoida. Moja hmotnosť je taká sinusoida natiahnutá na rok.
Že ja vlastne najnižšie som taký jún a potom taký december. Január. December, Vianoce som najvyššie. A potom zase chudneme do júna. Leto si užívame pomaličky to ide hore. Potom už dokopeme ten koniec roka. December, vyžírka. Jasné. A tak. Tešíme sa teraz na Veľkú noc toho roku, by som povedal, že? Ideme oblievať podľa Podľa mňa pôjdeme oblievať. A Ema, Kedy je Veľká noc vlastne? aký máš na konci marca, na začiatku apríla, aký máš názor na oblievanie, Ema? No, keď som bola mladšia, tak celkom som si to užívala. OK. Akože fakt. Tá pozornosť toho, alebo že čo? Že si bola zdravá celý rok potom, nie? Tak celkovo ja ani neviem, nie že pozornosť, ale proste prišla mi to ako pekná tradícia. Nice. Proste keď No tí jasné. muži prišli a proste spravili to. Mysleli na teba, to akože Fakt to to na to bolo sa treba pekné. pozerať, že to Lebo niekto na teba podľa myslí. mňa v tejto dobe už je toho pomenej, čo tí chlapci tak No jasné. robia. Ja si myslím, že fakt, že málo je toho. Určite. Takže preto mi to prišlo aj také vzácnejšie, ale teraz už si to neužívam. Už nie. Už fakt nie. Kedy čo bol bol nejaký canon event, ktorý bol vyslovene to, čo to oddelilo od toho, že to bolo užívajúce po to, že to je teraz nemáš rada, alebo to tak graduálne proste? No akože tak raz prišli chlapci, s tým, že ja vlastne bývam v bytovke, hej, ja nebývam v dome, takže ja som vedela, oni mi zavolali, že po dole, tak okej, vedela som, čo ma čaká. Jasné, ktorá bije. Chytili Tak, pod pazuchu normálne z Išla dvoch som strán. tam a nikoho nikde, samozrejme oni čakali ako keby tak za rohom. Samozrejme tí kokos kýble, plné vody, ale také, že ľadové a proste, akože bolo to fakt, že nepríjemné a vtedy ani akože nebolo nejaké, že teplo. Takže Vie to byť som zima na Veľkú som noc. si fakt, že užila. A potom mi vlastne všetci nabehli domov s tým, že sa tam išli samozrejme ožrať. Jasné. Hej, samozrejme. Prečo? Áno, a to bol akože vtedy, lebo vtedy sa mi niekto dogrcal vo výťahu. No to je taký. To bolo trošku nepríjemné. Asi nemal prvá zastávka, čo? Asi boli po obede to až, nie. čo? Akože boli ešte OK, ale u mňa sa dosť vedeli. Tak to akože. možno aj tvoja Ale trošku. oni sa potom Až si ešte príliš vrátili. pohostinná. Oni išli ďalšie, oni sa potom ešte ku mne opäť vrátili. A druhýkrát ťa obliali? Ale už neoblievali, už sa Už si išli iba prišli vypiť, napiť. to je dosť funny. Už si išli iba vypiť. Akože ale to je aký kompliment, ale chápem, áno. Bolo im dobre u teba. Treba vedieť nejako nuancovo, neprehnať to, vedieť, kedy odísť. Lebo je to z nášho POVčka, z nášho, je to pekné, že a minulý rok som nebol, ani rok predtým som ja nebol. Minulý rok sme neboli a predtým sme boli. Som ja nebol. Hej. Je to pekné z toho POVčka, že ideš k ľuďom, ktorých normálne nevidíš, a že my tú olivačku nerobíme nejakú extrémnu, si myslím, že skôr takú do nálady, ale proste posedíš si aj s rodinkou celou, aj proste takto, že s Aj ľuďmi. spoznáš hlavne tie mamky niekedy, že... Tak už teraz Akože chodíme teraz na ich tie poznáš, isté tak áno, miesta, ale že prvýkrát na začiatku. Spolužiačkam zo stredných väčšinou. Spolužiačkám zo stredných, alebo To bolo čo, takto. 2021? A ty, čože? 2021 ste začali? Neviem. Neviem, 2018 podľa A mňa. chodíme v krojoch, to je podľa mňa Chodíme to tomu v krojoch? pridáva. Áno, Fakt? áno, rentneme si kroje, ideme v krojoch a reálne akože tie mamky sa z toho tešia najviac, tatkovia sú radi, pokecajú, vypijú, je to také, že akože vie to mať, keď je to dobre zvládnuté a nie je to také obsesné úplne, ale akože párkrát sme aj my prepalili, Jasné. tak Treba proste to načasovať, že sme tam ideálnu dĺžku, vibe nasadíme správny, zaspievame na Kráľovej holi. áno, To vie tak uvoľniť trošku atmosféru. ešte keď je stará mama doma nejaká, tak Jo, tie ono sú, odpadávajú. tie sú úplne hotové. Tie kroje, akože bez Tie krojov takí bez jasne, krojov by to bolo. v oblekoch alebo tak, to je To by som chcela zažiť tam u vás proste na tom východe, že ako to tam A je. to Mne sa to nerobí. strašne páči. To sa nerobí. Hej, Nerobí sa to? Akože To robia robíme to my. folklórne súbory a A- fakt, že... A na dedinách. A fakt, že na echt, že dedinách Ale sa to také, robí, že ale štyri, v že Poprade, vieš, šiara, takto. presne. Taký, čo aj do kostola v tom Ty chodí. si ešte z väčšieho východu, nie? Ja som zväčšil. Tam sa to robí? Ty si chodíš oblievať? Akože u nás to je, že chodí sa, ale málo. Ja som z Veľký Šariš, hej, to je doslova východ Pri Prešove. Šariš Áno. pri Prešove, ale tam chodia presne, že folklórne súbory. Akože kamarátom mám vo folklórnych súboroch, tak tie Presne. 40 ľudí sa vyberie, lebo je 40 chlapov, 40 žien v tom súbore a za radom. A to sa začína o 5 ráno a všetci, a normálne, že A to je invázia, čo? Že to je zase Všetko, iný, to je úplne iné, lebo to, úplne áno, tam sú síce kroje, ale to už je proste fakt, že také, že kokos, Že celá... aj typek husle má, druhý má toto na vlečke idú a proste oni majú, to sa plánuje dopredu, že Áno. vtedy a normálne ľudia si to
točia v tých mestách Prešova. Ale mať huslo so sebou, akože je dačo, má dačo do seba, či? Hej, Ale keď na nich nevieš hrať. ale nie, aj fidlikanta ešte k tomu. To je to, že my máme podľa mňa dobrý balans medzi tým, že je to aj osobné, ale zároveň sa do toho snažíme doniesť trošku takej tradičnej kultúry, hej, povedzme. Cez tie kroje, cez tie pesničky, ale stále sme to my, všetci, kde ideme len na také miesta, kde nás všetkých poznajú, lebo chodíme tak, že 4 a 5 a akože vie to byť veľmi nice a 2 roky sme neboli a teraz sa celkom teším, že pôjdeme. Pravdu. Verím tomu, že pôjdeme. Verím tomu ja, že pôjdeme, lebo vie to byť cute, že... Čičo je z Košic, ja by som býval v Košicach momentálne. Čičo býva v Košicach a my sme tu minulo rozoberali, že Košice, či sú drahé mesto, nie sú drahé mesto. Tak čo by si ty, Čičo, na to povedal? Ty tam študuješ momentálne? Študujem, za chvíľu dúfam, že končím štúdium. A To by bolo super, keby Ty máš také ešte špecifické štúdium. Koľko máme času, Emi? 15 minút. OK. Ty máš také špecifické štúdium. Mám špecifické štúdium, je to duálne štúdium, na Slovensku nie je veľmi normálne. Patríme pod strednú školu, čiže je super, že mám ISIC od strednej školy. Vlastne hej, skúsil som výšku a dvakrát, Povedz, potom som akú si išiel. skúšil výšku? Bol som na fakulte telesnej výchovy a športu a potom som bol na komunálnom odpade. A povedz čo, ČZU. prečo si, kde si mal ísť na Erasmus? To sa Doslova, áno. ČZU proste druhý ročník neexistuje, lebo vtedy akože, možno už hej, možno ako prešlo 3 roky, ale tam bolo proste, že áno, príďte ku nám študovať, v prvom ročníku budete u nás, druhý ročník je iba vo Zvolene na nejakej, že lesnícka fakulta. To je dobrý A ja teraz som bol taký, že akože kokos idem do Prahy, aby som 1 rok strávil vo Zvolene. To je brutál, je akože brutál. ísť na Erasmus do Zvolená. Na povinný Erasmus. Povinný Akože je bolo tak, že je 99% povedali, že zatiaľ nevedia, čo iné by s nami robili. A to bolo, že šialené. No vy ste boli tak, že traja v ročníku. Hej, akože my sme boli spojení aj s inými, hej, mám Áno, na to, že on mal, ale že fakt nás v tomto bolo že mega málo, že my sme mali, že matiku s nimi spojenú, technické kreslenie a takto. A my sme mali, že jeden predmet, kde sme fakt boli 3 alebo 5, proste nič. A nám povedali, no ale akože druhý ročník musíte ísť do toho Zlena, my vám nemáme pre vás osnovy. A ja som bol, že kokos, akože som zle na tom, tak som išiel do Košic. Akože neviem, že či vyhrá, myslím si, že nie. A prečo? Veď Košice sú podľa mňa veľmi pekné mesto. Áno, keď tam ideš na výlet prejsť sa do centra. Tak tam chodím, ale to je super. Áno, super, ale tak ti Má poviem, akože bývanie, není to nie? zle. Akože tak ti poviem. V Košiciach, ja som teraz 3. rok, alebo akože 3 školské roky. Snažím sa tam byť čo najmenej. Aj vidno to podľa mňa, že veľa cestujem, lebo Tu teda. všade je lepšie ako A tam. z akého dôvodu? Tak lebo napríklad máme kamošov, ktorí tvrdia, že by sa veľmi radi vrátili do Hej, Košíc. že by tam bolo Že tam strašne. bolo pre mňa lepšie, v v porovnaní s Košiciach- Bratislavou napríklad konkrétne. Neviem, pre mňa Košice je prvé to, že tam máš to letisko, kde nič neletí a tým, že rád cestujem proste, akože musím chodiť Však z Hurgady, vieš, letí rovno do Bratislavy. Či z surkady. som to mal popletené. a už Áno, som vieš, niekde letieť do inde. Bratislavy, ale No. proste máš akože naviac. Ale z Košíc to neletí aj do Londýna, aj do... Áno, doslova, že trafil si podľa mňa, že Polovicu odletov. Polovicu odletov a priletov. Tam je dokonca to letisko zavreté, iba sa otvorí niekedy, že predtým. Akože nie je to mesto zlé, je tam aj, že čo robiť v piatok, ale iné dni je proste mŕtvo. Ja tam nevidím takú... A mne čo najviac vadí, a nie je to akože, ale stáva sa mi to často, že tí ľudia extrémne odsudzujú. Že proste je tam také, že pozerajú na teba, že je to veľké mesto a niekedy sa stane, že ľudia na ťa tak pozerajú, že on má na sebe, ja neviem, sa mi stane, že idem autom niekde a proste mám na sebe kroksy, lebo proste mi treba ísť a ľudia sa, že on je v kruksoch, vieš. A to s čím porovnávaš? Kde sa to nedieje? V iných veľkých mestách. Zvolám tam nerada. A napríklad akože z Bratislavou, keď to bolo... Aj z Bratislavou, že mne to príde, že sme to sa ľudia minule menia. bavili, že Bratislava je taká tiež v tomto, nie? Akože je stále, celkovo Slovensko je stále, ale proste, akože nie je tam zase zlé, je tam drahšie určite, ja to vidím, nie ako v Bratislave, je to podobné, ale a možno aj ako v Bratislave. Akože Košice sú dosť drahé mesto na No život. veď áno, to ja To je som pre mňa, pravil to je takú najväčší point. štatistiku, že pomer výplata, cena výkon, Určite. výplata ku tomu, čo tam to stojí, je najhoršie v Európe. Môže byť, je to akože Košice, káva a takto ideš tak, kde a jedol som si istý, že máme drahšie ako tam. V Hej. Bratislave? Okay. Môže byť a je to také, no. Aj Ale nájmy sú drahé. nájmy sú tam A najhorší. ďalšia vec, že tu máš tú prístupnosť, že síce bývaš v nejakej časti, že Ružinov, Petržalka, ale je to už dosť prístupnené a v pohode, že ako dostane sa do toho centra zo všade. Akože jasné, sú už aj časti, kde nie. Táto časť. Dropnem Ale adresu. akože pozri, zase máme to veľmi blízko hlavnej stanice, že to je,
Teraz v lete, to je fakt, že Andrej, V lete je za to 10 minút fantázia. si pri hlavnej stanici, Pešo. pešo, a stáďal vidíš všade. Hej. No ale a v Košiciach je problém ten, že tam proste sú ďaleko tie časti, hej. A tam akože z Ťahanoviec do centra, pri terajšej situácii autom, kamaráti sú z Prešova, sú rýchlejšie niekedy, keď idú rovnako, hej. Hej. Takže ešte, že tam nebývam, ale sú také časti, kde akože nechceš bývať. Áno, a tak to sa vie stať aj tu, že keď sme chodili z Viedne do Bratislavy, tak niekedy to bolo porovnateľné ako z jednej strany Bratislavy na druhú. To závisí od času asi. Závisí od času, od toho, že akým Ale smerom aj ideš. Cena, jak ty si povedal, to cena, Hej, že hej, proste pomer výkon platov a toho, čo zaplatíš, je šialený. A čo sa čudujem, že to Aké je vaše obľúbené slovenské mesto? Poprad. Poprad, aj pre mňa. Ema? Akože takto, ja Pezinok zase nejak neodsudzujem, hej. Žijem tam To celý je život. pekné mesto, podľa mňa. Ja si myslím, že Pezinok je veľmi pekné mesto, tie vinohrady a tak ďalej, Áno. akože je to tam veľmi pekné. Aj taká kultúra, Pezinok má podľa mňa takú peknú kultúru. Není to tam zle, akože fakt, že super, ale takto, že v zime, tam naozaj, že úplne, že skapal pes, že tam normálne, že nikoho neuvidíš. Ale napríklad teraz ma strašne potešilo, že bol prvý taký slnečný deň a normálne tam to začalo žiť, že normálne, že ľudia na prechádzke a tak ďalej, tak už som zažila taký pocit, že konečne. A akože Pezinok nie je zlý, ale že či by to bolo moje najobľúbenejšie A čo je tvoje najobľúbenejšie? mesto. Akože toto je taký fun fact, že my sme strašne s kamarátkou, my sme si dali ako keby taký tour, že asi 5 rokov po sebe sme chodili do Martina. Do Martina. Proste neviem prečo do Martina, ale do Martina. Lebo tam sa usporiadaval taký jednodňový festival, už aj neviem, ako sa to volalo, ale proste Ale čo, tak, akože hudba? Alebo... hudba, toto bolo také zmiešané. Boli tam aj taký trošku, také, že Psytrance sa to volá. To sú také... Wow. Psy má Gangnam Style, ne? Toto nechodilo, že... Nie, no taký elektronická hudba to je, alebo čo? Aj, áno. Tam boli vlastne 2 stage ako keby, takže to sme akože obľúbovali, keď sme boli Ale mladší. to bola akože večerná party, nočná, že... Áno, áno, ale iba na jeden deň. No a potom za druhé, že tam bol blízko Martina taký, že najväčší sekáč na Slovensku. Akože, ale brutálny sekáč, ale taký, že so značkovými vecami. A tam ste vedeli nájsť Marky zo zahraničia? Normálne A zahraničné tak značky. som čakal, že to by ťa nadchlo, že ty miluješ teraz chodiť do sekača. Jasné, ale akože ten milujem, keď to sekač, stojí že- 50 centov za kus. Však by tak asi to To nebude. Také zahraničné značky môžu stať. Nie, A akože je toto je tam... čo? To je značka. To je marka. To je podnik. No je tam také, že spodok toho sekaču, že tam máš také, že možno trošku drahšie kúsky, ale že hore vyslovene nájdeš všetko za 50 centov alebo za euro a to je fakt, že Martine? veľké, obrovské. Hej, pri Martine, fakt, že blízko. Spravíme takže- nejaký date. To už je pri diaľnici blízko, nie? Teraz pomaly. Odkedy je Takže tunel brutál. Višňové, ten sme ešte nerejtli, či? A 9 z 10. Akože skrátilo nám to slušne cestu do opradu, nie? Chudáci tí, Spríjemnilo. ktorí nemôžu výjsť za tým, no, že tam je prvý výjazd za tunelom Višňové, už nesplňa požiadavky, Á, že tak on prežijú existuje, to, ale prežijú nemôžu ísť to, do pozri. Výjazdy vždy boli, to ja poviem. Na diaľnici sú. Výjazd sa vie dogabať. Vieš, čo mňa vie dogabať? Strašne mi treba čúrať teraz. Už máme 4 minúty do konca. Hej? 7 minút, No. no. Ja by som rád len... Ešte obľúbené mesto. Obľúbené- Čiže Martin. Nie, povedala... nie. To iba To bol chcela iba spomenúť. taký... Hej. Povedala by som, že... Bojnice. Ó, to je pekné mesto. Veľmi pekné. To je tam je Fakt, zámok, akože- Áno. tam je Zmrzlina. zoo, Zlo. tam je Mekač v Prievidzi. Fakt? A neviem, Prievidzi, ale Prievidza je hneď pri tom, nie? Áno. Ako tam je, a pekné námestičko tam je. Bojnice sú dobré. Tam, keď som Tak bol som malý, sa to tam... spomenula, že fakt je tam pekne. A to je mesto? Je to mesto? Ja možno mením ešte, Poprad by som vymenil za Banskú Štiavnicu. A tam je tiež pekne. Tam je pekné. Veľmi pekne. A je to do kopca. Zase. Je to do kopca. Jak tu? Tam je to jeden taký dlhý Dlhý kopec. No. Hore. A No. ty, Peťo, čo máš? Ja som strašný fanúšik Nitry. Nitry, okej. Ja som strašný fanúšik. Akože Poprad, hej, srdcovka, ale Nitra, neviem prečo, bol som v nej dokopy možno, že 7 krát, Okej. ale vždy, keď som tam, tak na mňa to tak dobre pôsobí to mesto. Ten kopec tam je taký pekný. Zobor. Áno, vidíš tak na ňo. Sorgoni, nie? A veľmi dobre vždy v Nitre, možno to je náhoda, ale vždy v Nitre som sa strašne dobre najedol. Že sú tam také dobré reštaurácie, spotiky. A je tam strašne pekný taký kaštielik, hradík, neviem čo to je, na kopci a v ňom je aj reštika, Koľkokrát kaviareň. v živote si bol v Nitre? Lebo zase tak často... Ja som to vedel, tak 5 až 7. Aha,
6 až 7? Ale akože veľa, podľa mňa. To je dosť. Není to A- vôbec, Ja že som v Nitre bol raz. No, A ja raz asi. a také fakt, že to námestie na mňa pôsobilo tak taliansky, keď som tam bol, neviem prečo, v živote som nebol v Taliansku. A akože bol som nebol v za živote v hranicami Taliansku? raz na deň A a pri teraz mori? ideme do Talianska. Prvýkrát ideš do Talianska? Prvýkrát, fakt. Wow. Ja nechcem frediť, ale ja som v Taliansku, že kľudne aj 10 razy. A ja tiež. Dokonca teraz, minulý týždeň, či 2. Ešte z Olympiáda. No, čiže akože veľmi cute. Nitra za mňa má dačo do seba. No jasné. Ináč, že vraj, keď ideš prvýkrát do Talianska, tak ťa okradnú. Už som bol v Taliansku. Ale akože dole. Keď sme pri tom, treba mi strašne čurať. Hej. Tak ja neviem, ukončíme to tým, že idem čurať a... Ešte dáčo, Čičo. Čičo, povedz vtip. Volám ti, halo, Čičo, čau, povieš na vtip, prosím ťa? Poviem určite, Karol, hej. Ahoj, Čičo. Čau. A počujete ma cez telefón? Jasné. No super, nemám pripravený. Pohode. Nebuď pod stresom, prepáč. Dobre. Už Usmiaj sa do kamery. Aj ty sa usmiaj do kamery. No, môj vtip. Aj ty sa usmiaj. Vieš, ako voláš mačku, ktorá žije na salaši? Neviem. Žincica? Pekný. Cute. Pekný. Čičo má také PG vtipy, také safe. Také, že vieš ich povedať. Tie, čo To nám sa ti hovorí. nepáči. Tie, čo nám hovorí, no ale Čičo pozná všetky vtipy. Akože áno, on je akýby, že my keď by sme sa rozprávali, tak mňa napadajú niekedy v hlave aj pomimo toho, že... Vtipy proste, ty si áno. taký, hej. Niekedy sa aj začnem smiať pri ľuďoch a oni sú takí, že však pohreb. A ja že sorry, akože mám Čičo- vtip o morbidnosti. Čo je vec, ktorú máš najradšej na svete? To je krásna otázka. Cool. Ja viem správne odpoveď. Povedz mi. Mama. Vec. Vec, hej, ja som tiež sa povedal ešte opýtať, že čo sa Lajko. vec. Hovorím. Vec, ktorú mám najradšej na svete. Dobre, Telefón. Dobre, pekne. Čo si povedal? Úprimná odpoveď. Telefón. Telefón. Aha. Proste zabaví aj zahraje. Karol, ty si chcel mať taký segment Mne treba strašne a čurať. vyfarmovať klip. Fú, neviem, či to zvládnem teraz. Skús to. Ja som strašne akože... Skús to, dobre, Zakoktám sa. dajme to, dobre. Ideš. Táto kamera je tvoja. Nezvládnem to, fakt. Poď. Počúram sa. Dobre, daj to. Do tejto kamery? Do tejto kamery. Farmneme jeden klip, hej. A Áno. neviem, či to budem vedieť sformulovať. No, No, fakt som naplnený. Ale nejaká spomínam tak, aby to prirodzene vyzeralo, nie? Že... No. A to ja som musel povedať vždycky, že... Skús to dať ináč, že som pozeral, že mega tam. Môžem ešte raz? To som vždycky chcel povedať, že ty by si nemal chcieť mať ženu a mať deti, ale ty ako chlap by si mal chcieť byť otcom a chcel by si mať byť manželom. Pretože tam je rozdiel medzi tým, keď proste máš to v hlave, že si taký ako keby majetnícky, že chcem to mať, chcem to mať. Ale keď chceš byť otcom a byť manželom, tak to vlastne evokuje takú tú lojalitu, takú tú, že proste ty chceš byť nejaký, že proste niečím sa stávaš a nie niečo vlastníš. Takže ja by som vždycky, keď to ľudia formulujú a keď niekto povie, že ja chcem mať takú ženu a takú ženu, vieš, to nie je. Povieš, že tak, by to malo ja chcem byť dobrý manžel. Začínaš od seba a od svojho vnútorného Presne, nastavenia presne. a nie od niečoho externého. A presne tak by to podľa mňa malo byť. Takže ja vždycky vravím, že ja chcem byť otec a ja chcem byť manžel. A to ty vieš, že to ja vždycky hovorím. Asi som to držal v sebe, lebo išiel ma zadrhnúť celý čas počas toho. No to bude dobrý klip, či? Dobrý. Do toho dáme takú Ty sa nezakoptal, dobre si to spravil. Takú dobre si Andrew to Tate. Máš ty nejakú? Nemám nič. Nefarmneš to? Nemám nič dneska, priznám sa. Tiež mi treba brutálne močiť. Strašne mi trvá. A to tak... Ja by som rýchlo mal otázku. Koľkokrát do dňa čúrate? Málo, veľmi málo. 2 až 3. 8, 2 až 3? Naozaj? Fakt, 6 až 8. Veľmi. Ja by som povedal cez Možno 10. 4 max. Sedí. Cez 10, no. Ja tiež strašne veľa. No dneska Stále som- pijem. Áno. A na budúce Áno. tu s nami bude Ó. ďalší chalan, podobný ako Čičo, čo vie strašne veľa vtipov. Áno. Čičo, vieš ešte pozne jeden vtip, povedz rýchlo, Čičo. Povedz ešte jeden vtip. Vieš, ako voláš zubkovú vilu, ktorá ti nedá nič pod vankuš? Piča. To si povedal sa mi za tento vtip, už som ho počul. Ale podľa mňa nie je on tape. A Príde tu kto? Matúš Mahout tu príde budúci týždeň. Ako?
takže na ňo sa veľmi tešíme. Včera sme ho videli po dlhom čase. Chalan z Oravy. Chalan, áno. A Čičo je tiež mega, no? Čičo. Čičo je mega zlatý chalan tiež. Sme veľmi radi, že si to bol Čičo. Ja som si túto epizódu veľmi užil. Ja som si tiež dosť užil, ale treba mi fakt posledných 15 minút strašne čúrať. Náramne som si túto epizódu užil. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si tu bol. Takisto. Ema, ďakujeme veľmi pekne, že si tu bola. Ďakujem. Ďakujem. Peťo, ja ďakujem, že si tu ty bol. Karol, ja ďakujem, že si tu ty bol. A ďakujeme si navzájom. A teraz dropnem tú adresu, kde bývate? A Díky. toto bol Sprchový kút, epizóda 5. Napíšte nám, že čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáči. A ja už mám, a to mám jedné tričko. Toto je môj stav. A A to, minule to bolo ale to je z určite tých svetiel, podľa mňa. Som sa To je z tých dvihol, ty svetiel. kokos. Počkajte, ja som nestihla. počkaj. No. Kokos. Ja som spotený. Prvý. Ja s tým do umývadla, keď nebudem.